Morning lads, it's Wednesday my dudes. Čau Haz, čau Radiator, čau Popolvár, čau Arpi, čau Vasino, čau Jixem, čau Koveras, čau Bubulák, čau Beno, čau... Ešte niekto? Čau Rezeň. Čau Fligo. Nazdar. Nazdar. Čau Matý, čau File, hello there. Nahodil som češtinu na Thaumaturge z pažanského ráje. Od Rudu z pažanského ráje a bola pozitívne absolútne nepoužiteľná tá čeština, takže som ju odhodil zase a necháme to pekne, ako to bolo po anglicky. to bude lepšia možnosť, som zhodnotil. Pozitívne neprešla absolútne žiadnym editingom podľa mňa tá čeština, takže no to fakt nie, to si nebudeme kaziť dojem hen takou češtinou. Ruda z Ostravy, Ruda z Opavy ešte k tomu. Rudu z Opavy nepoznám, Rudu z Ostravy poznám a to nie je on. Toto nie. Čo toto nie? Čo konkrétne toto nie? Neviem, taký malý oznam na dneska, ešte stále je merch v predpredaji. Pre tých, čo merch ešte nemajú, tak stále je dostupný pre vás. A to je asi tak jediné oznámenie, ktoré mám. Češtín nedobre preložený, no tak to nie je, no. To nie. Ľudia si tam v dialogoch týkajú, absolútne sa to nehodí. A potom aj slová sú niektoré úplne mimo, takže hovorím, že radšej nie. Furfly emote kde? Neviem aj byť, budeš musieť Gojire napísať. Bez toho to asi nebude. Chytilo ťa to? Ako myslíš ten Thaumaturge? Úplne v pohode to je. Je to dobré. A s vami vieš čo, s vami ma to baví. Má to 84% aktuálne. Na Steamoši. Aktuálne 80 motherfucking 4%. Neteší sa to až takej veľkej popularite, ak na to pozerám, lebo je tam iba 284 hodnotení, napriek tomu, že to oficiálne už vyšlo akože predvčerom. Ale hej, je tu celkom záplava palčekov hore, mám taký dojem, tu a tam nejaký dole, ale fakt, že záplava palčekov hore, takže... Ja to vidím rovnako. Dobrá hra, dobrý špíl, lebo Disco sme dičli nakoniec. Disco je podstatne pomalšia hra od tohto, mám taký dojem. Nemám merch, ale ani prachy na nej, QA. Čo to má znamenať, Haz? Si pokúpil Last Epochy, si pokúpil Helldivers a boh vie čo ešte všetko možno ďalšie a teraz nemáš prachy na merch. Neakceptovateľné, Haz, neakceptovateľné. Lepších 284 reálnych hodnotení, než 28 400 hodnotení o tom, že nejdu servery. Ako je, no, Last Epoch si to vyžral. Ty volá, že poriadne. Tak on nemá kľúče zadarmo ako my. Teda ako ty. Ako my. No dobre, ale tak nemusí si kúpiť každé hovno za to, že nemá kľúč zadarmo. Kámo, prisám Bohu, že Haz má minimálne 3-krát toľko hier v knižnici na Steame ako ja. A to ja som z nich dostal nezanedbateľné percento zadarmo. A Haz nie. Haz ich nedostal zadarmo, aj tak ich má aspoň 3-krát toľko, čo ja. No tie hry nejsou dôvod, proč nemám prachy. Tam ten je inde, v krapet iných o dosť vyšších výdavcích. OK. Chceš to šernúť, alebo budeme sa len tak plaviť naokolo toho, že aký je ten dôvod. Lebo keď nie, tak nie. Ale keď áno, už je na čase to vybaliť. No, to budú ženy, áno, ženy minuli peniaze. Čiže treba to predefinovať. Ty nie si majiteľ videohier, ale majiteľ darovaných kľúčov k videohrám a je v tom nejaký rozdiel v konečnom dôsledku Popolvár. Ukradnuté, dostané, nakúpené. Nevidím v tom žiadny rozdiel. Podstatné je, že sú na mojom Steam účte, ale nie je ich zďaleka toľko ako na Házovom Steam účte. Koľko mám ja? Ja tu mám 303 mám videohier iba vo svojej Steam knižnici. Ház musí mať aspoň tých 600 zaručene. Fixovanie nosní prepážky z podvozku istých horizontálnych pracovníc. Aj to môže byť, Roman. Aj to môže byť.
Takzvané na kurvy a fet. Prosím! Nevidím ho, ale môžem sa ešte detálnejšie pozrieť. Čiže nevidíte to perečko náhodou? Sekundu. Musím sa pozrieť. Tam je, no. Mali ste pravdu, je tam. Skutočne. Ja som ho nevidel. Ale že vy ste ho videli cez moje masívne obrovské pleco, to rešpekt vám v tom prípade. Každopádne, kategória je, myslím, správne Thaumaturge. Tak môžeme ísť gamesiť niečo. Nejak nechápu, proč bych tam dolu niekomu strkal nos. Lebo je to cool. Dlhy na byte, řešení dedického řízení po zemřelém tátovi a poplatky kolem toho plus cesty na Slovensko. Jo a taky jsem za poslední rok jen tak dal bráchovi asi 150 litrů z různých důvodů. Sám za sebe jsem utratil za posledních 15 let prachy max za ty hry. Nikdy jsem neměl ani jednu dovolenou, nechlastám, nehulím, nefetuju, stačí. Tak to hej potom. A čo tie kurvy? Ty si nespomínal, iba Fed si spomenul. Ja mám len 74 hier. Budeš mať viacej. Keď budeš väčší, budeš mať viacej potom. Alebo keď si ich začneš kupovať, alebo ja neviem čo. Mne neplatí. Čau, Piluška. No. Ja si počkám, kým sa spustí tá hra. Ja som trpezlivý chlapec. Inak už som level 79 v last epochu. A začínam pracovať na prepracovaní na endgame build, už by bolo na čase. Ale chýbajú mi uniky, ktoré potrebujem, takže ich idem farmiť. Bude radosť. Bez tak platí Gojire za to, aby nespravila frfli. Prečo by som jej platil za to, aby niečo nerobila? To má aký zmysel zase? To není třeba spomínat, nikdy jsem naplatil za sex ani masáže s happy endem, jaké má rád Pekovan. Neviem, aké má rád on. Mne nikdy nezaplatil. Haz jej platí, aby ťa... Aj takto, Haz platí Gojira, aby som nemal emote hotový, no jasné. To už dáva väčší zmysel. Včera si vraval, že si 85. Nie, 75. 75 som bol včera. Tak som to potiahol na 79. Dneska to potiahnem aspoň na 82. A dúfam, že už mi padne nejaký unik z tých, čo potrebujem. Mám jeden, no, alebo dva. Mám dva, dajme tomu, ale ten jeden nie je úplne na ten build, ktorý by som chcel hrať. Chcem hrať absolútne nesmrteľný build. Ja som nejakých 81. Ťa predbehnem jak nič. Jak nič ťa predbehnem po polvár. Teda samozrejme záleží od toho, koľko budem mať roboty. Včera som jej mal niečo menej, než som čakal, že jej budem mať. Respektíve bol som asi o niečo produktívnejší, než som čakal, že budem. Už si ma dobehol, ale ja som nehral veľmi. No nikdy nie je neskoro znova začať. Ja si taký potahám ešte a V12 dorazím. Dobre, Přemek, dobre. Dneska vám hrá to Milána, nie? Či čo to je? Do Milána idete, alebo kde? Si zle pamätám, alebo som zle počul? Je možné, že ja som to zle povedal, kámo. Je tiež možné, že ja som sa prekecal, chcel som povedať 75 a povedal som 85, to by nebolo prvýkrát koniec koncov. Pekova nás dlhšie neuvidíme. Včera som videl článok, že nejaký mladík z okresu Trebišov autom utekal pred policajnou hliadkou a keď už nemohol autom, sa rozutekal a kričal, ja sa nedám lapic. Čistý Pekovan confirmed, ako je, no. Je to pravda, kámo, podobá sa to na ňo. The hardest thing was getting the lid of the urn. The scattering I could handle.
You can play the clown, but I know how much this has cost you. I'm glad you went. Prečo stoja v tom daždi, keby nepršalo? Love at a funeral. Tam majú striežku, prečo sa nepostavia pod ňu? Aj vás to série vo filmoch a v seriáloch, že tam 2 metre od teba je striežka, nemôžeš sa tam postaviť, boha. Musíš tuto na daždi stáť. Hyena. Thank you. And you, sir? Chase the hyena away. If you auto-intervene, don't cause problems for her. To je dobrá možnosť. I can sort it out, but it might cause you some trouble. It's not worth getting your hands dirty over. Get out of here. Trika kúpená, dobrá práca. Trigo, dobrá. Imperial official, and you'll wake up tomorrow in the Citadel. Are you threatening me, Judge? I'm actually sparing you from him. Would you rather try your luck with a Thaumaturge? Prečo ani nepočkala, kým dohovorí svoju vyhrážku a už bola preč? Kto odchádza v polke vyhrážky? Are you coming with us? Jak to lívla, proste, ešte sa len začal vyrážať. Asi už dala odchod. Aspoň 2 trička som kúpil. Snad si spokojná. No ja som. A detičky budú určite tiež spokojné. Že budú mať čo jesť, haz. Dobrá práca. Vďaka tebe nebudú nevečerať detičky. Inak ja som si ešte stále nekúpil, ty vole. Mohli by sme uzavrieť stávky o to, že či to budem odkladať dostatočne dlho na to, aby som premeškal svoj vlastný preorder, svojho vlastného merču. Som svedavý, že či som tohto schopný. Lebo si hovorím, jasné, objednám neskôr. To má čas, ešte stále som si to neobjednal. Koľkého je? 6. Dokedy bežia? Dokedy bežia tie preordery? Musím si to jasne a zrozumiteľne ujasniť, že čo vlastne si chcem kúpiť zo svojho vlastného merču. Ale chcem chcem biele čierne tričko pre seba, biele čierne pre Kiku, to sú 4, a mikinu asi pre seba bielu aj čiernu. A či pre Kiku, tak to neviem. A nikomu inému asi nechcem, či? Má peniaz ako hovien, tak mu napíšem, nech si kúpi sám. To by malo byť v pohode. A ešte niekomu potrebujem kúpiť? A decku nič? Myslíš si, že robia také malé mikiny? Možno, premyslím to ešte. Možno aj decku. Tak, aby sme mali rovnaké, to je cool, no. To nie je taký zlý nápad. Minulé však Onyx mi poslal, keď sa Oli narodil, tak Onyx mi poslal z merču pre neho veľkosť. Extra, to bolo super cool, kámo. To bolo tak super. Akurát, že neviem, či mal odvtedy na sebe to tričko, že či nie je niekde zapatrošené. Ako mal ho raz, to som si istý, keď ho dorástol. A teraz ho už možno aj vyrástol. Monike za dizajn. Monika nedostane nič, ty kokos. Monika nenakreslí frfly emote. Nedostane merchandise. A možno sa spýtam. Ešte to budem musieť, a dneska to seriózne budem musieť domyslieť. Zamyslieť sa nad tým nielen, že čo chcem pre seba, ale čo chcem ešte pre ľudí, ktorým by som chcel dať ten merch, hej. To by som určite mal spraviť. Jo. Čau Ali, nazdar, dobré ránečko. Are you coming with us? Say you want some time alone. Nie, idem s nimi. Ty a ja, poďte so mnou. I'm sure the lawyer is already waiting for. Dokedy je ten preorder? Rátajme, že ešte tak týždeň zhruba. Môže to byť pár dní viacej, pár dní menej. A svojim moderátorom, no file, ty by si tak či tak nič nedostal. Ani keby som moderátorom rozdával. Dostal by popolvár určite, kebyže rozdávam moderátorom a možno haz, ale Popy je jediný, kto si zaslúži, pravdu povediac. Tak to když tak nestihnú. No, ako hej, no. Vieš čo, urobíme to asi takto, Trebík. Chápem, na čo narážaš a to mi pripomína, že som sa chcel ozvať Wormitovi, že by to bolo dobre predložiť po výplatách. Pretože hej, toto som vôbec nebral do úvahy, že niektorí ľudia žijú od výplaty k výplate a potom si nemôžu dovoliť niečo takéto.
Takže hej, to ešte budem písať Vormitíkovi. Kam to mám ísť, Krista jeho? Do you want to go to this location? Go back. Go to the family home in Norton Šrodmieštie. Čo je? Norton Šrodmieštie. A však tu som, ní? Však tu som na Šrodmieštie som. Dobre, správne som, okej. Čo tá čeština ešte není? Nahodil som ju a odhodil som ju rovno. Bola strašná, listokrát, strašná. Od Rudu z Pažanského ráje, to nikto nemohol editovať, prísam Bohu. Strašné to bolo. Čau, Rambo. Kokos, prečo tu všetci vyzerajú jak emáci? Všetci majú kruhy pod očami a ak nemajú kruhy pod očami, tak majú vymachlené oči. Ale že poriadne. Okrem tejto dobrej starej ženy, ktorá vyzerá ako chlap prezlečený za ženu. Vyzerá jak Dustin Hoffman v tom filme. Kde sa prezliekol za službu, alebo jak to povedať? To je stará Blašková. Môže byť, no. Ale v skutočnosti je to Blaško prezlečený za Blaškovú. Ako ja si ho môžu kúpiť. Ale chci mi dať aj rezervu po výplate. Ja tomu rozumiem, Trebík. Ako nemusíš to vysvetľovať, nemusíš sa ospravedlňovať. Je to skôr maslo na mojej hlave, že som to takto zle natajmoval. Ale chcel som to natajmovať, takže vrátim sa z nemocnice, budú trošku hypy, že cudzuje naspäť, paráda a kúpim si merch, chápeš? Proste tak nejak som to chcel natajmovať a toto som vôbec nebral do úvahy, tento jeden element, že proste ľudia budú mať pred výplatou a budú musieť prevracať každé ečko dvakrát. Takže nerob si s tým starosti, nemusíš mi nič vysvetľovať, nemusíš sa ospravedlňovať. Ja napíšem Vormitovi, aby sme počkali ešte s ukončením predobjednávok, treba týždeň dlhšie alebo tak. Should I make you some cocoa, master? It would warm you up a little. Ja prevrácam aj 4-krát a nakoniec si nechám. Ja viem, Popolvár, sme asi tak mentálne zajedno v tomto. Mám taký dojem. Tí 2 dny day offu byli teda hrozne dlouhý na návrat. Ako malo to byť viacej pôvodne, a kebyže som zodpovedný mladý muž, tak povedzme si, že nestreamujem ešte pár dní po tom, čo som sa vrátil z nemocnice, ale ja som to nejak dal. Však viete, nebol som úplne fit. Teraz už som úplne v pohodičke, ale nebol som fit po tej operácii. Na rovinu. Make an extra creamy one for Ligia. Oh, I won't skimp on her. Now, your sister's putting a brave face on all this. Should I call you master? Volaj ma ako chceš, Subi. It's lovely to see you again. But that's enough jabber for now. I've got the guests and the cocoa, and I've got to whip up some food for you all later. We'll talk soon. Nuž. Go to your father's study for the reading of the will. Kokos, ja nemôžem si pomôcť, ale tá hra mi príde strašne unikátna v tomto zobrazení. Že fakt sa ocitáš na scénach, ktoré vyzerajú živo, a máš pocit proste, že všetko je neokúkané. Around, another round. Ten si to spieva proste na kare. Ale riadny baráčisko mali za to. Im nikto nepovie, že nie. Za to dostávam XP, že si to čítam, aj keď to nečítam. Which is nice. To rešpektujem. I'm glad you're here. I thought I'd have to drink alone. So many goodies laid out for the guests. Having trouble picking something for yourself, Judge? But this was Stasios. It was special. Amber liqueur with quinces. Čakám, kedy niekto in-game povie už prestan lúskať, to asi nikto nepovie. Amber, right?
If it's not here, I'm sure it's in the basement. But I won't grope around down there in the dark now. I've got my hands full. No, I don't want to trouble you either. Victor, could you track down a little bottle for your uncle? I suppose I'm obligated to accept this mission. Good lad. A nephew like you is a treasure. Ešte chvíľku mi pochlebuj. Journal updatenutý. Škoda len, že keď stlačam Ečko, tak sa mi prepínajú tie objektívy. To má celkom séria, lebo keď držím pravé myšítko, tak sa mi neprepínajú, ale vzhľadom na to, že pohyb je riešený ľavým myšítkom, tak nechce sa mi stlačať pravé myšítko do toho ešte. To je tak nepohodlné stlačať obidve myšítka. Good lad to head. Mother's portrait. A máme levelíček. Fuck yeah. America. Fuck yeah. Queen's liquor with amber. A small bottle of Queen's liquor with amber. A beverage for true connoisseurs. The bottle exudes the sweet aroma of clans on a sincere joy of an upcoming meeting. It is a beverage that brings people together and sweetens the bitterness of everyday life. An element of a ritual that two old friends would eagerly indulge in. Trejsartén Voronin. No... Čo tu ešte máme? Tu máme nejaký lampášok, alebo čo? Proč je v celé hre to lúskanie prstu? No ten Thaumaturge to robí proste a na základe toho si všíma indície, keď lúska prstami. A tie potom analyzuje. Mind 1, ok, dobre, tam si dáme bodík. Tam si do Mindu 1 dáme bodík, pretože to potrebujeme. Develop. Aby sme tuto prečítali, o čo tu ide. Sauvignon de Bordeaux, a bottle of white wine from southern France. An expensive beverage... Kámo, má to tu len tak na zemi položené. An expensive beverage popular among the aristocracy. The wine carries the aroma of peaches, apples, and a certain amount of conviction that a relationship between two people is beginning to take on a romantic edge. A beverage enjoyed by upper crust. Given to a man by a woman. Trace familiar, mysterious woman. American woman. Á, toto je to, čo hľadáme my. Pinot Noir from Oregon, kámo. By som to takto... By som to vylial na zem. A bottle of red wine from United States. Hard to get. An inability. To je slovo. To articulate, brought on by great surprise, clings to the bottle. It was difficult to mouth even a word of gratitude for the unique gift. Words got stuck in the throat despite the adoration for the particular liquor. It is a favorite beverage, but an unwelcome gift. Very certain Ligia. Voronin's bottle. Every bottle found in Sulskin's cellar contains a creditable beverage. Uncle Voronin wouldn't disregard any of them. Okay, takže mu je to vlastne úplne jedno, ktoré mu donesiem. Proste je to násoska, chápem. Čau Kiko, nazdar, dobré ránečko. Voní jak peaches po 4 kolách v motokáře. How did it go? Mission accomplished? Počkaj, ktoré bolo to americké víno? Tomu dám, nie? Ktoré bolo to americké? To bolo red wine alebo white wine? Dám mu white wine. I found this one. That's not ours.
He got it from some woman. Bad enough to do. So, to an easy death, as Stasio and I used to say. Vibe bolo francúzske? OK. Hasn't Ligia told you? I haven't even had the chance to ask. He didn't suffer, but such images in the memory are better saved for later. I'd prefer to remember him as he was alive. What then? Am I drinking alone? Ja som sa rozhodol, že sa nebudem toľko poddávať tej pýche. Nebudem dávať tie pýchové možnosti úplne. I suppose there's no reason to bear grudges or be angry, is there? Stasio? To an easy death. Familiar faces keep vanishing from my life. Stasio and my Helena before him. I miss my little darling. I miss them both. Čo furt len mávajú tými pohármi a nič nepijú, ty kokos. Ale jak ogrgeli pijú zo stakanov proste víno, čo to má byť? Keby pili vodku, tak nepoviem, že pijú z takých plecháčov, ale víno. Ešte chvíľočku idem. Ja toto potrebujem poriadne preskúmať a pobrať všetky tie expáče, bráško. To nie je len tak, tie expy nie sú zadarmo. Homeboy. Expy nerastú na strome. Who the fuck are you, čo si tu pospevuješ a pochlastávaš? Peťa Voronín. OK, tak to je jeho syn. OK. I don't want to put my foot in my mouth again. I already failed to recognize someone once today. But you look familiar. Well, I should think so. I was the victim of one of your starling hunts. Voronins must not be very memorable, cousin. Pietya, forgive me, and for... Peťa, Meďa, Peťa. How are you doing? Just some heart problems, not a subject for today. I'm sorry about Uncle Stanislav. Forgive me for not coming to the funeral. I can't bear cemeteries. We'll have to meet up again. Goodbye. Čau, Paul. Dobre, tak ten si tu pospevuje. Dobre. Koho tu ešte máme? Koho tu ešte máme? Ideálne niekoho zaujímavého. Boostu. Boost of Morana. Veľmi zaujímavé. To je basement, tam už som bol. Tam sú iba basement jacks. Where's your head at? Ja počkaj, to je cesta von. OK, dobre, tam sme nesteli ísť. Čo je túto napríklad? Garden, tam tie... Idem do Gardenu, určite tam ešte niečo bude. Určite tu ešte niečo bude. Kámo, oni si sedia za stolom a mastia karty v najväčšom lejaku na záhrade. To si nevšimli, že prší, alebo čo? Nemôžu ísť donútra, do sucha, kde je kar. Musia na záhrade mastiť karty v búrke. No dobre, počúvaj ma. Voronín, hýbaj sem. Ideme na to čítanie vilu. Á, dobre, s Voronínom už ani kecať nemôžem. Tak dobre, tak potom idem sám v tom prípade. Let's go. Tak jednu vec som vlastne ešte chcel pozrieť, že či mám zapnuté DLSS-ko. Kde sa mohlo pozerať DLSS-ko? Kámo, nemal som zapnuté DLSS-ko celý čas. Prečo by som ho nemal zapnuté? Prečo? Potrebujem mrhať svojim výkonom, alebo čo? Boost of Siren. Vo všeobecnosti platí, že nešmatám na to, čo neviem, čo je. Get changed. A čo si môžem prezliesť? Vest? Kámo, ale ja nemám žiadne kozmetiksy. Prečo som nedostal nejakú Digital Deluxe edíciu, kde by som mal nejaké veci na prezlečenie? Get changed and leave. Ale som prezlečený. OK. Dobre, do košielky.
Taký dobrý. Serious photo. To bol asi s Voroninom. Túto papá s Voroninom na jednej fotke. Vyzeralo to tak. Lebo s Voroninom sú bratia, ak som to správne pochopil. Nedával som úplne 100% pozor, ale myslím, že hej. Kámo, ja robím jeden level za druhým. Keby sa tak v Disco Elysiu dali takto zbierať levely jeden za druhým, tak som taký prelevelený, že aj Measurehead by tam dostal nakladačku instantne. Tak. Dobre. Tak poďme čítať ten will. Ich will. Poďme na to. Čo vám zanechal papá? Papá, aké bohatstvo mi nechávaš? Can we start reading your father's will? Tento vyzerá, keby mal nalepenú tú bradu. Mala by tu byť ešte dialogová možnosť, chyť ho za bradu a strhni mu ju. Je to nejaký imposter. Yes, let his will be done. Again. Let's begin if everyone is ready. Would you all please take a seat? Ladies and gentlemen, by the power of my office vested in me by the grace of His Imperial Majesty, the Emperor of all Russia, I hereby testify. Mr. Shulsky's last will and testament were prepared several years ago in the presence of Zaslav Fedorov, Esquire, that is, myself. My last will and testament recorded in the year of our Lord 1888. In the name of the Holy Trinity. Amen. Vypočujeme si ho potichu, lebo ako hovorím, nechcem mu skákať do reči, nechcem používať tie pride možnosti. Krmiť svojich vnútorných démonov. Wish is to appoint as executrix of this will my daughter Ligia Shulska. Immediately after my death, an inventory shall be conducted in full accordance with the law. After completing the inventory, all my personal movables will be sold at public auction. And let the funds raised thereby be donated on the anniversary of my death to the beggars near that cemetery. The administration of the remainder of my fortune I leave without restriction to the person of my daughter Ligia. I'm not even getting a teaspoon. All movables and immovables relating to the family enterprise I entrust to the care and administration of my daughter. I do not prescribe a method of administering them. I merely offer her one piece of advice. I wish that the business should be conducted with modesty, prudence, and honesty, as I have conducted it my whole life. A joker to the very end. To my brother-in-law and oldest friend, Alexander Voronin, I wish to brother-in-law the following. My collection of muskets and 2 revolvers, dating to the uprising in memory of our švagor je Voronin. Stasio, I will have plenty to do in my retirement. Enjoy your retirement. No dobre, a čo pre mňa teda? Prvý Kinžíka nič. Congratulate them both and say you'll wait in the kitchen. Wait for the end of the ceremony. Nebudeme krmiť svojich vnútorných démonov. I would also like to come to the aid of my only son, Viktor Shulsky, by entrusting him with the use of my personal black grimoire, in the hope that he will be able to make good use of it. This is my last will and testament. Carry it out solemnly, though you may have found it burdensome. Čau, vylizané. However, this last bequest poses a certain problem. Yes, it certainly does. And what is that, may I ask? I am not in possession of this grimoire. The late Mr. Shulsky used it up until his death, yet no one left it with me after his passing. Takže si ho musím nájsť sám. It's disappeared? Moje zasraté dedičstvo si musím nájsť sám.
Kámo, prečo to vyzerá, ako keby bol Satan na tom Did obraze? father have his grimoire on him at the time of his death? It was only because of the grimoire that we could identify him at all. What actually happened? How did he die? A building collapsed on top of him. I don't know any other way of putting it. Jak by řekl Vočko, je tu vylízanej má telefón, áno, presne tak, predpokladám, že je to referencia presne na to. Anyway, Premek, jak sa tebe páči táto videohra, povedz mi. By som povedal, že ty by si mohol byť takým recipientom tejto hry. A building? It collapsed on top of him? How? How did this happen? It was a day like any other. Papa had gone for his habitual walk. Every Tuesday and Thursday he'd take a stroll to get some space, as he put it. When he didn't come back for a long time, I got the bad feeling something had happened. Then... We rode there together. An entire wall of a tenement had collapsed. There were 3 victims, including Stasio, who had the bad luck to simply be walking by. To see him there in that condition, it's beyond description. A čo ten chýbajúci grimoire, povedzte. Could someone have taken it? Čau, Mitano, nazdar. Perhaps, in all that confusion. But why would anyone want Papa's grimoire? An ordinary person won't use it. Would the Thaumaturge just happen to be passing by? Father had all his knowledge in there, but I don't know if it would be useful to someone other than him. I don't even know why he left it to me. I'm sure Stasio had a reason. Where did it happen? Where was this building? The southern part of Śródmieście, not far from the police station. Anyway, you can miss it. Of all the possibilities, this was the death that fate prepared for him. Say that even he didn't deserve this. Budeme reformed syn. A Ligia si to pamätá. Nice. I doubt even he deserved such a horrible death. Ako, vyzerá to tak, že s Ligiou budem celkom kamoš. Vzhľadom na to, že som reformed syn. You've ever said on the subject of a father. How typical of a sort of person. Môže nás dokonca nevyhodí z domu, Family. ktorý zdedila. There was only a family on canvas. Not long To by bolo cool, no. painting was done, he got divorced, ruined Enejitsus, and kicked out his son. But there the portrait hangs, as if family meant anything at all. I don't know what exactly happened with Aboritse, but I know that Papa felt guilty. You don't want to forgive him even now that he's gone? The dead need no forgiving. And as for forgetting, I don't know how. It's just a shame about the grimoire. What do you intend to do? No musíme nájsť ten grimoire jednoznačne. Ask about Mordecai Chaja, to je ten žid, ktorého som ho odbil pred pohrebom. A to som mu len dal pyšnú možnosť, že čo ťa je do toho. A on že, nič bráško. A odišiel, ja som čakal, že mi to vysvetlí, alebo čo. And Mordecai Chayat. Could that be a lead? I don't think so. He worked with Father, but he left more than a year ago. I don't know why. He was an assistant at my store. Do you know where I might find him? Sadly, no. Do you have any other ideas? No mám Ivan Konečkin, to je ten zjazvený ksicht, ktorého som tiež poslal do prdele. Som ich nejak všetkých poslal do prdele včera, keď som končil stream. Have you heard anything about him? Konechkin? No, doesn't ring a bell. All sorts of people came to Papa's store. That doesn't mean every one of them might know something about the grimoire. That's true. You've got your work cut out for you.
I think we have to look for the answer in the place where it happened. With your side, you Len can ten hlavný hrdina mi príde taký nejaký, jak or uncle dofetovaný, or alebo detective code. keby mal pár panákov v sebe, taký spomalený film celý. Is it the only one? And where are father's things at the moment? You're standing at the very center of his kingdom. Čau, Not Sište, everything has čau, been čau. sorted through Ó, yet, but you Svište. go right ahead. And the store? I should check To je jeho šarm. I've started stock taking there to Poznáte distract niekoho myself. vo svojom I don't okolí, want you kto to rozpráva, go keby in bol there nabrdaný before celý finished. čas? Takzvaný slowdown motherfucker. No, to je celkom Now at least trefné. I can see how little I know. Slowdown motherfucker. Maybe these scraps of information will lead me somewhere. Well, now that we know what's got to be figured out, forgive me, my darlings. I'm going to give my old bones a rest. I'll see you out. Niekoľko ich tu nájde. Dobré radiátor, ale ty si výnimka, ty sa nerátaš. I'm sorry it happened this way. That I wasn't close by. The most important thing is you're here now. Skôr poznám takých, ktorým je ťažko rozumieť, lebo majú kadenciu 500 slov za minútu. Ja sa snažím v poslednej dobe rozprávať čo najpomalšie. Pretože som si plne vedomý toho, že ľudia aj viacej počúvajú, keď rozprávaš pomaly, aj ti je lepšie rozumieť. Ale nemusí to tak byť v každom ohľade. Musíš správne trafiť situáciu. Ale na streame by som mohol rozprávať aj pomalšie, lebo dakedy sa pristihnem, že strašne oné. Proste jak samopál vychrlím všetko, čo chcem povedať. Lyrics coming at you at a supersonic speed, ako hej no. Niečo na ten štýl subí. A aj sa lepe pritom usína, uspávači hádu kýpo. To chceš povedať, že so mnou nesúhlasíš, alebo jak tomu mám rozumieť? Ako môžeš so mnou nesúhlasiť, ja sa pýtam. Každý so mnou môže nesúhlasiť. Už mám 4 body, ty kokos, na zadelenie. A to len behám tuto po dome. Old stomping ground. Yes, I'm not too fond of this place either. This is where I had my last conversation with my father, just before I left. If you can call it a conversation. Can you see my dreams? Nightmares, actually. Ever since I decided to come back, I keep reliving the same memory. The loan shark incident. I've been seeing his death more and more lately. I wonder if the shop is still there. It depends, nemáš úplne tú správnou barvu hlasu na uspávaní, jak to... To je Death Note. Niečo na ten štýl, tuto pán Upír je najlepší kamoš našej hlavnej postavy, ale má už aj druhého bukavača. A keď si myslíš, že Upír je strašný, tak si nevidel bukavača, ešte mitáno. Bukavač je ešte o niečo hroznejší. Upír aspoň vyzerá, že kedysi bol človekom. Bukavač not quite. Čo máme tu? Tu niečo je, kámo. Ja tu vidím, že tu niečo je. Niečo tu visí vo vzduchu, ale to je asi tuto vo vedľajšej miestnosti. A mám ťa, potvora jedna. Čo to je? Ritual mask. Voodoo mask representing a salutor known as Shurale. The demonic countenance is clothed in the hope that clung to it first and the satisfaction that soon followed. It seems that father had plans for Shurale, which he eventually managed to fulfill. To bolo Stanislavové. Tu máme ešte dačo. Kámoček, ja som úplne zlý, ja som tu nechal plno vecí. Book of Ancient Cultures.
Zdravia bratia, koho dávate na tiket a koho volíte za prezidenta. Popolvárnik, Peko, Peco, Radiatorík and Rížo Prasník. Čau, Chemical Corps. Ja nestávkujem, už som to vzdal. Nesúhlasím. Hovoríš normálnou rýchlosťou. Kto hovorí tak, že mu nebol rozumieť, pretože hovoril šialenou rýchlosťou, bol slávny hráč LOLka menom Dan, ktorému ani neviem, kde je koniec, však oný Dan normálne streamuje. Je odblokovaný a normálne streamuje. Opat. Alebo sa mám nechať prekvapiť? Čo? Na čo sa ma pýtaš, Bubu? Opýtaj sa ma celou vetou, prosím ťa. Book of Ancient Cultures. Books in hard leather bindings with many bookmarks. Father would pore over the yellowed pages again and again, reading the same words over and over, trying to extract meaning from them. He repeated the words about dedication and the necessity of sacrifice like a mantra, slamming shut one volume and reaching for another. What does it all mean? To bolo tiež pochopiteľne Stanislavové. To znamená papáové. Či sú tam len dva spoločníci, alebo ich bude ich viacej. Bude ich zaručene viacej. Len je otázka, koho volíte. To zase bude hádka. Ja si myslím, že čo sa týka prezidentských, tak sme všetci za jedno. Aspoň dúfam teda. Let the suitcase bearing traces of many travels. Grains of desert sand from father's trip to Africa had settled on the suitcase. He would set it aside, spinning plans for future voyages into the unknown regions of the material world, searching for what was hidden behind the veil of reality. Ja som taký že mluvíš normálne. Ja som Ostravák a žil som nejakou dobu v Praze a moje začiatky byli takové, že sem každou vietu musel opakovať ešte jednou a pomalej. No jo. Túto tému rýchlosti hovorenia sa mi páči vtip o baníkoch, ktorí išli do Londýna od Izera. Neviem, či ho poznáte, ale stojí za to, však povedz, vylizané. Možno sa nezasmejeme, ale vyskúšať to môžeš. Ja chci dať na tiket Harabinka a k nemu tú Minju Obamovku. Tak ale to sú prejebané prachy, Chemical Corps. To už radšej daj Nikki Heliovou, keď chceš dávať nejakú wildcardu na tiket. to proste Harabina úplne zbytočne, kámo. To tam nedávaj. Čau, Peco, nazdar. Dobre, tak túto prieskum bol asi dokončený. Až do trezora sme sa nepozreli. Nemohol tam byť grimoár, že zomrel a potom rýchlo schoval do trezora svoj grimoár a potom zomrel definitívne. Zomrel ešte viac. Odkiaľ máte toto číslo? Hello? Hello? Do you hear me now? Victor? Victor, are you there? Grigori? Yes. Victor, where are you? On the other end of the line, at home, where the telephone rang. Incredible. No, odkiaľ máte toto číslo? Find out how he got your number. How did you know I have a telephone at home? Something's interrupting you, Victor. I am telecommunicating with you to say I found lodgings here in Warsaw. Nemusíš vylizané, Dick. If you need me, I'm by the cemetery. What number is it? Yes. 7 Povoskoska Street. Number 7 by cemetery. Povoskoska. I'm glad. It's good to hear your voice. It's good to hear you as well. Goodbye.
I want to end now. What do I... like this? Wonderful device. Remarkable. Hello? Oh, and now? Ty, ja neviem, opluči Hlinka bol klerofašista, nevylučujem to, určite nie, ale istý si nie som veľmi, tak Hlinka nebol Tiso, kámo. Have you found anything yet about the grimoire? Is there any way I can help? Aké má fajčiarske rukavičky. Pomôcka, aby jej nesmrdali ruky. Ask about the woman's trace you found in the study. In Father's study, I found a trace of a woman that I couldn't identify. Probably Svetlana Rumianceva. To bola doba, keď telefónne číslo bolo, že 7 a sused mal, že 8. Ak taká doba bola, tak true indeed. Who is she? And what did Father have to do with her? Svetlana is a Russian aristocrat. Papá do nej strkal klobásu. I can only tell you she was a customer of Father's. A customer? If you don't want to say, then don't. Where can I find her? When she's in town, she stays at the Imperial Hotel. She might know something that will help me find the grimoire. Not so fast. To get in, you're going to need me and my connections. Svetlana is famous for her soirees where she hosts the crème de la crème of Warsaw. What's a soiree? How long did you say you lived with Mother in Paris? Rukavičky na klobásu. Čo? Do you know what that is? Very funny. We could go together. How about you track down some evening clothes and I'll sort out the invitation. And I won't take no for an answer. Sadly, you never give me a chance. Unfortunately, everything in my wardrobe is antediluvian. I need a tailor. There's a shop at 11 Pruzhna Street that's fairly decent and quick. We also have barbers in Warsaw in case you want to do something about whatever you have growing on your head and face. Dobre, a je nejaký problém s tým, čo mi rastie na tvári a na hlave? Však ja chcem vyzerať ako bezďož, nie? To sa nosí. Livia, mala by si občas výjsť z domu, aby si pobrala trošku z tej miestnej módy vo Varšave. Takto na prelome 19. a 20. storočia. Drink hot chocolate. Do you know the secret to time travel? It requires but one sip of cocoa. All of a sudden, Lygia is reading a book in front of the fireplace, and I am stacking building blocks. My parents are arguing in the smoking room. It's a warm day, and then everything goes to hell. Nice. Pekne, pekne nakreslené. Dobre, to nebudeme čítať, držím sa ďalej toho, že odmietam čítať všetky tieto piči, sem som nechcel ísť. Sem som nechcel ísť, ale keď už som tu, sa prebehnem. Ale zase na to, niekedy si oblízať prsty, suby od klobásky. What? Čo to máte za privátnu debatu? Čau, Nihilus. Let me guess, have you come for some hot cocoa? Už som vypil to, čo bolo na stole. To bolo, spajknuté s niečím. S fentanylom. Ask for something stronger. Would there happen to be anything stronger? I see you're all grown up. Pripomína ti Baldurín? Nihilus to ma nenapadlo, pravdu povedať. If Judge Voronin's not polished it all off, help yourself. It's been an age since we've seen one another. Toko z Baldury bez kombatu, to by som presne potreboval pre seba. Mistress Lygia is really struggling with everything. Nechce sa mi riešiť kombat vo videohrách, som si uvedomil vlastne. Teraz ma to tak napadlo, že by mi úplne vyhovovali Baldury bez kombatu, kde všetko proste iba vykecávaš. Včera to tu niekto zandal a možno nebol v určitom ohľade úplne mimo ten, čo to zandal.
And so, the great Stanisław Szulski is dead, crushed by... Kokos, aké mal lajdáky? Myslíš PVC? Prvé vojdu cecky, peco? An awful death. Sheer cruelty. Mal presne takú profesorku na strednej škole. Že vošli do miestnosti cecky, potom pol minúty nič a vošla profesorka za nimi. Nedaj sa Baldury prejsť bez fajtu, ťažko. Možno s nejakými vochcávkami a takýmito vecami, ale ťažko. Kuchárka, ktorá má také lajdáky, musí variť to biedla, určite no. PVC, prvé vojdu cecky. Peco. PVC P, áno. Good joke, PVC never gets old. Tak ale každý mal takú profesorku na strednej škole. Samozrejme, tí, čo na strednú školu nechodili, tak tí nie. Dorta je dort a torta v jednom, zaujímavé. Kto povedal dorta? No takže Disco nebo Road 96. Ako všetky tieto hry sú pre mňa celkom lákavé. Teraz fakt nechce sa mi riešiť kombat v RPGčkách. Jediné, čo ma v RPGčkách odrádza je kombat. Ak to nie je samozrejme Last Epoch, že je to akčné RPGčko, ktoré je celé o kombate, ale užívam si strašne dialógy v týchto RPGčkách v poslednej dobe. So, this death, what do you make of it, Grażynka? I'll tell you in confidence, Master Szulski. Game Deck si skúšal? Game Deck mám prejdený, jo. Game Deck som prešiel hneď ako vyšiel. Something about your father's Mne death sa to páčilo. doesn't sit right with me. How do you mean, Grażynka? Don't you suspect some impure powers had a hand in it? Do you mean it could have something to do with Thaumaturge? My sme Chemical Corps mali na strednej škole učiteľky, ktoré sa nechávali titulovať profesorky titulom, ktorý si absolútne nezaslúžili. Forgive me, Tak to aj vyzeralo na našej vysokej škole a zaslúžili by si oplúť, ale už mi to zostalo a rozmýšľam nad nimi ako nad profesorkami. Aj keď vždycky v takom tom trošku ironickom alebo sarkastickom zmysle. Však to je bežné, no je no. Ligia won't open up to me, but... Ale zase nezaslúžia sú všetky oplúť. Iba niektoré. Hallerové napríklad, ak niekto pozná. Tie si zaslúžia. But she's strong. She keeps her chin up and doesn't give in. And it's good she's got you to help now, Master. Only she started smoking. Pre mňa je strašne funny a nepochopiteľné, že učiteľky na gymnáziu si nechávali hovoriť profesor, to je sen. Neviem, čím to je, Beno. Nezaslúžený titul proste. Keby si niekomu v akademickej obci normálne povedal nejakým iným titulom, ako má, tak na teba bude celkom zazerať alebo ťa rovno opraví, ale z nejakého dôvodu na strednej škole, respektíve na gymnáziu je to v poriadku hovoriť obyčajným. Ja neviem, či im náhodou nestačí bakalára pedagogické minimum a budú sa nechať titulovať profesor, kámo. Profesor, čo potrebuješ, ja neviem, koľko mať akademickej praxe a potrebuješ mať publikácie a neviem, čo všetko možno ďalšie, aby si mohol byť profesor. Je to chraplnstvo, no, if you ask me, ale neviem, čo za tým je, kto to vymyslel a prečo to tak je. Že na strednej hovoríš ľuďom profesor a není profesor a na výške ti hneď vysvetlia, že ďakujem pekne, ale nemám tak vysoký titul, no to nerozumiem tomu, Poppy. Ak mi to niekto vie vysvetliť, tak by mohol. Dokonca to udelal prezident, to je true, no. To je true. Asi každý zažil učiteľov, čo nemali učiť, už len pretože žiakov odrádzali od štúdia svojim otrasným prístupom. Hej. Áno. Zaiste, bubu. Zaiste. A vybavím si ich veľmi rýchlo a menovite. U nás na strední kolegyňa 3 dní říkala profesor. Chvíli to lahodilo, pak jej to sralo. Byla jediná z celej školy, co takhle oslovovala. U nás na střední kolegyňa 3 dní říkala profesor. Chemical Corps, ako mám trošku problém pochopiť. Prečítať to po tebe a pochopiť, čo si tým chcel povedať. A měl si učiteľku, co by zasloužila opíchat. My měli na Gimplu 3 čerstvě vystudovaný a to bylo pro nás, jako 15 letí nadržený zmrdy něco, ako hej, no, aj také sa našli samozrejme. Na výške, keď bol naozaj profesor, tak to bola kapacita. Áno, však ale o tom to práve je. O tom to práve je, že prečo proste nejaký záprdok stredoškolský sa necháva takto titulovať.
co jsem byl na víceletém gimplu, tak jedna moja spolužiačka, hrozná šprtka, tak říkala našemu fyzikáři, pane profesore, a on ju vždycky sprdnul, že on profesor není, že je jen učitel. Niektorí proste tiež asi nechápu aj z toho učiteľského zboru, prečo je to štandardom. Profesor je pracovné označenie stredoškolského učiteľa. Ide však o pomenovanie a nie titul profesor. Preto ho nemožno používať pred menom alebo ostatnými akademickými titulmi. Označenie profesor sa používa v rámci zdvorilosti. Tak prečo nie rovno pán Boh? Pán Boh, mám otázku. Nemá na gymnáziu nejakú historickú súvislosť na iných stredných školách. Mi to príde skôr vtipné. Je to ako súdruh proste. V tomto kontexte, profesor. Čau, Palino, nazdar. U nás na výške držali všetkých profesor kvôli peniazom, ledva už dýchali, ale boli tam, lebo peniaze pre školu. Akože oni mali málo peňazí, ale škola vďaka ním dostala peniaze, alebo jak tomu mám rozumieť? Spolužiačka oslovovala naši 3 dní učiteľku profesorka. Aj takto. Učiteľka byla chvíli egem hore. Chápem, už chápem. Lebo to som ja a Boh je iba jeden. OK, Peco, v poriadku. Berem na vedomie. Dobře, ptej se, odpovím ti. Je zrazu, každý Boh sa tuto hlási zrazu o slovo. No pozrime sa na to. Napoleonov. Áno, dostaneš viac peňazí na katedru, keď tam máš akože... Áno. I'll get out of your way. Always ample work, but I can always snatch a moment for a chit-chat with you, master. Profesori na vysokej škole nie sú kvôli príjmom pre školu. Sú tam preto, že garantujú ten odbor. To je ďalšia vec. Potrebuješ aspoň jedného profesora, aby si mal garantované, že môžeš vyštudovať ten odbor. Ako napríklad vieš, jak aj v Sládkovičove musíš mať nejakého profesora. Nie je to tak, že vysoká škola musí mať taký počet. Áno, jedného musí mať katedra. Celá katedra musí mať jedného. Za to sa potom niekedy robí, že sa spájajú tie katedry do jednej, aby proste mali garanta. Yes? U nás profesor hovoril, že Boh vie za 1, ja za 2 a vy všetci za 3, doví. Vy v najlepšom prípade za 3 hádam, nie, Subi? The trousers are an original style. Until now, I'd only seen women in trousers in the East. First of all, they're practical. Hej ti jej gate? 20th century. It's high time we started dressing comfortably. You've always been brave. Si hrdinka. Máš gate na sebe. Wow. So hrdinstvo. Máš hrdinstvo. Very wow. I didn't care that she was angry. I wanted Ja som hrdina každý deň. Mám gate na sebe. Ale tak keď sa oteplí, už nebudem hrdina, už nebudem mať gate. to say brave. By the way, Gražina still makes cocoa every... Každopádne, kde Haz, keď jeho treba, on učí na nejakej škole, nie? On by nám to vysvetlil. Haz je učiteľ? Fakt? Som nevedel, koveraz. A niekde je tu Haz, niekde sa tu poflakuje. Drživ na základce, stačila maturita k vyučovaní. Hej no. Haz není učiteľ, Haz ve škole. Tak ja neviem, niekoho možno učí, vieš, jak. Možno učí tých, čo má zavretých v pivnici, ja neviem. To som taký nevedel, dobrej form, no vidíš to, Kovera si strelil vedľa. Ale instantne si samonol Háza, stačí o ňom povedať nejaký klep. What's next for you? You're in charge here now. Have you got some kind of grand scheme? A grand scheme? For now, I'm just trying to keep my head above water. Certain customers are unconvinced that a woman can handle running a business. What's worse, a woman without powers. You know what I mean. A thaumaturge at my side would shut them all up. After all, it's your heritage too.
Chce od nás, aby sme pomohli v biznise svojimi silami. Wiggle out of it, vykrútiť sa z toho, odmietnúť, pretože to nechceš, alebo by sme ju mali assurenúť, že sa na nás môže... Ja si myslím, že sa na nás môže spláhnuť. Prečo nie? I don't know anything about running a company, but if I can help in any way, you can count on me. Thank you. A to si nezapamätá? That means a lot to me. I trust A dobre, this zapamätá note si to, doesn't okej. bother you. Už som sa zlákol. Že toto si nebude pamätať, čo som pre ňu spravil. Comment on her smoke. You used to Dobrá detect the cíčka. smell of tobacco. Cíčka. You'd hold your breath going into Cíčka. That's true, but when I'd stay here alone with Papa, and somehow over the years I got used to it. I don't know when I started copying him even. Daddy's girl. You were always closer to him. That's not true. Ale potiahnuť som ešte He's nevidel less z tej rebellious cigy. than you. He's Thaumaturge. Furt len drží. Now come on, what else is on your mind? Je to taký módny doplnok. David má ban, je to tak lepší, keď si sa nedali. True premek, true. My bad, takže zastáva iba radiacim házom. Vyzerá to tak. Vyzerá to tak. Ako ja vím, kto je tu učiteľ, ale nebudu sničovať. Kekeu. Kto je tu učiteľ? Snični to, Trebík. I'll get going. Ale má new účet, ne? No o tom nič neviem. O tom nič neviem, Chemical Corp, že by David mal nový účet. Podľa mňa sa nám neozval. Odkedy dostal ban, dúfam, že ešte niekedy uvidíme. To dúfam, že ne. Aby byl chvíli klid od nej. Tak býval som ja třeba, ale dalšího človeka sa nebudu sničovať. Snični dalšího človeka. Možno si príde pre nášup. Myslíš, že takovej trouba by si uměl udělat nový účet? Jaká provokácia. OK. XP doma, kámo, kým dojdem k tomu barberovi, tak ešte urobím jeden level. Vám to hovorím. Go to the tailor to collect the evening wear. Additionally, visit the barber. Ideme najskôr k barberovi. Povíslé. Ideme do Povíslého. Poďme do Povíslého, to bude asi ono. Hlavní sponzor streamu. No, Bible Thumb. Je to tak. Niekto ma obral o hlavného sponzora tohto streamu. Počkaj, to nie som správne. Ideme do Nortenštrod-mieštie, ale ono mi to hovorilo, že niekam inde mám ísť. Toto cestovanie je kinda pain in the ass, musím povedať. Aspoň to netrvá dlho. Tak, ale kde je ten motherfucker barber? Jak to mám vedieť? Jak si to mám akože tipnúť? Tuto v cemeterii je. A tu je barber, okej. Nad Smiteri. Čo sa stalo s cudzovým Sugar Daddy? Mal blbé reči, niekto ho reportol, dostal na mesiac ban na Twitchi. Prihlásil sa z druhého účtu, zase ho niekto reportol, zase dostal ban na Twitchi. Aj na druhý účet. Zhruba tak. Let's wait. So, did you miss the city? A všetci dobre vedia, kto je ten snitch? Povedz mi, Pece, ja to neviem. Let's wait until... So, let's kill some time.
Ale hoši, nebudem ho tu predsa pomlulovať, že jo. Je to nepekné, že niekto má ban, ako hej, no, takého hovárať nemusíme, len sa o tom bavíme. Hoši, všetci vieme, ako vyvoláme toho pravého Davida, nech sa skrýva pod akýmkoľvek menom. Ja by som to neprovokoval. Reportol ho sám cudzo, pretože sa chcel zbaviť závislosti na jeho donatoch. Makes sense. A beautiful tune, as if the fiddle were alive and carried on its own. For a brief moment, I felt like someone had touched a string in me that I didn't know existed. Fuck yeah. Ďalšia malovánka. Reportol ho, aby nemusel platiť dane, no tak to tak či tak musím, ale dane nefungujú, takže keď sa zbavíš príjmu, nemusíš platiť dane. Alebo robiť daňové priznanie, nebodaj. Čau, Apokalyptik, nazdar. Včera mi prišla od Twitchu mail, že sa cena subu bude od apríla meniť. Nevieš o tom niečo? Bude zase 5 či netuším. Nemám najmenšieho poňatia, prvýkrát, čo o tom niečo počujeme práve teraz. Boha, hovoril som, že kým dojde k barberovi, tak jeden level ešte spravím. Je to skutočne tak. Dobre, tu je barboš. Varšau gaziet. Tak, a musím si toto svoje vrabčie hniezdo dať do poriadku. Come in. No funguje, pretože pod taký príjem nemáš daňovú povinnosť. Je to pravda, no. Ale to... by som sa musel zbaviť aj Nintendo v tom prípade. Yes, sir. Dobre, jak to dáme? Čiže mne sa akože ľúbi toto jeho vrabčie hniezdo na Timothyho Chalameya v skutočnosti. Toto je toto. No boha. Okej. To je také moderné, hej. To je také casual, fancy combover. Preklápačka, Gravedigger's Dream. Gravedigger chic. Dobre, no. Tak buď dáme toto. Alebo dáme toto, ale ešte pozrieme brady najskôr. Toto má teraz. Bajúz jak Spaceman. Bolševický knír, to asi radšej nie. Kokos, Abraham Lincoln. Teraz vyzerá úplne jak Timothy Chalamet, nie? Len s bradou. Timothy Chalamet s bradou normálne. Na Abrahama Lincolna. A Timotej je tu, čakám, kedy príde Gojsavor, keď vyvoláš jeho meno. Čo má Gojira s Timothy Chalametom? Áno, sa má byť opäť dražší, inak dobré ráno, čau, Spaceman. Nazdar, nazdar. Nejdřív mu uhol hlavu, pak bradu a potom péro. Ty zarastáš na pére, David. Máš chlpaté péro. Oh, bože. Dobre, čo tu ešte máme? Toto je na Trockého. Kámo, už vidím, že by tam niekto čakal s čakanom, aby mu vysvetlil, že má silné argumenty. Toto je taký Trocký v zácviku. No prisám Bohu, že to najlepšie vyzeralo. Tak to asi. Kámo, je tu málo tých účesov. Je tu príliš málo tých účesov. Dáme mu aspoň tento upravený knír, to bude lepšie. A zmením mu vlasy, nepovedia. A potom na Timothyho Chalameya to hodíme naspäť. Timothy Crash, Real Hard, fakt? Také chlapča? Kto by to bol povedal? I don't usually talk to clients. Do you like it? Yes, you're talented. Vyserá jak Willem Dafoe v tomto zábere. Jak sa na jeho zaksichtil, čistý Willem Dafoe. S úplne iným účesom. Ale fakt vyzeral jak Willem Dafoe na chvíľu. Dobre, takže potrebujem ísť sem naspäť. Cudzo v tejto hre be like, kámo, čo to zase Nihilus? Už som si zvykol na pôvodný výzor, aby som to nemenil. Môžem to zmeniť naspäť potom.
Keď to bude nevyhovujúce. Ja už frčungujem. Potrebujeme ísť ku krajčírovi. A krajčír nám urobí nejaké pekné oblečko. Môže nám nejaký oný sadomaso postroj spraviť. Jebrovný outfit nám urobí. Bude chodiť jak Patrik na Silvestra. Taký strapatý Laco, dobrý feeling mal, ako v pohode, no. V pohode. Dobre. Už som prezlečený. Go to the tailor to collect the evening wear. No a kde je môj evening wear? Pán Tom Taylor. A tu si, okej, dobre. Fair enough. Excuse me. Ani David ten frajer s nikem. Teď dám príklad bovím. Pravá noha od cudza. You tell me. Čo? What is it? Chemical Corps, mám celkovo problém s porozumením tvojich otázok. I need some evening wear. Quick. Good proportions. Thank you. Alterations won't take long. Your name and address, sir? Viktor Szulski, 9 Green Square. I'll send a messenger when I'm done. Now, I'd like to go to my business. I won't bother you. All right. Nie je David písaný ako veriteľ na cudzovej hypotéke. Mohol by byť, ty kokos. To by bolo nice. By som ju neplatil. Potom by nemusel posielať donos. By sme si to takto pošéfovali, proste... Vynechali by sme jeden krok. Počkaj, nie je to ten Taylor, čo zabíja ľudí a jeho žena pečie koláče, možno, hej. Možno je to on, ale každopádne my sme sa úplne v pohode odtiaľ dostali. Dobre je, že všade beží ináč. Halus je, že jediná hra, ktorá na to poukázala, aspoň čo viem, jediná hra, ktorá poukazovala na to, že hlavný hrdina všade beží, bolo Disco Elysium, kde si dostal achievement za to, ešte si tam mal aj dialog o tom, že možno som bol telocvikár, že furt všade bežím. They're alive. Byl tu taký borec s takým cípatým nikem v červenej barvie, objavil sa to chvíli po jeho banu. Neviem vôbec. Nemám šajnu, kámo. To bude bomba, kámo. Môžeš to ovoňať, či to netýká náhodou? Podľa mňa nám to poslal Una Bomber, tento darček. Čo to je? Tik, tik, tik. To budú hodiny. Well, I don't know. I see you went to a barber. That's something at least. Recently I met a bearded guy who's not especially fussy about his appearance. And yeah, ja mám pocit, že to bylo 100% ešte niekde. Že tá hra ohľadne biehaní mala nejakou poznámku borejci štvrtý rozvieť. Je to možné. Ale Disco je jediná hra, kde si to vybavím. Very funny. Are you getting dressed so we can go? Nedá sa, Peco. Changed your plans. Myslím, že sa to nedá. Yes, let's go and see if I do fit in. In that case, I'll go get changed too. Kokos, jak toreador, pozeraj na to. Look at you. And here I worried I was the only one who looked good in trousers. Very chic choice. Vyzerá conquistador. So you look better than she does. Ja vyzerám lepšie ako ty, špindíro. Say thank you and return compliment. Thank you. You look fantastic. Thank you.
You think Papa would be mad that we're going to a party? Ligia si to right after his zapamätá, funeral? kámo, všetko si zapamätá, tam má fotografickú pamäť pri Sambo, tá si pamätá všetko, jak slon. Could have kept from losing the Black Grimoire. Are we ready? Yes, the carriage is waiting. Vráť mu jeho účes? Možno mu ho vrátim. Na Timothyho Chalamet. Slabý kompliment. You look fantastic je slabý kompliment. Jak komplimentuješ ty, Subi? Musíš zložiť pieseň aspoň, keď chceš niekomu zložiť kompliment. Podľa mňa vyzeráš fantasticky. Slabý kontinent. Tu sa mi zaplietol jazyk Welcome trošku. to the Imperial Hotel. How may I help you? Ligia Shulska, here on the invitation of Svetlana Rumyanceva. Yes, we are expecting you, of course. The soiree is taking place in apartment 237, second floor. I wish you a thrilling and successful evening. I'm impressed. How did you sort that out? Our name Včera dokončil, nedokončil, hodina mu do our chýba. best to keep it that way, all right? Jednoducho vyhul mi ho krásko. Krásne Subi. Ako často ti to vyjde? Upír? Nie, to je nový. To je nový, toto neviem, kto je. Who are you, my golden slithering friend? Victor? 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 Can you hear me? Viktor. Yes. Of course. These people are just waiting for us to put Až dokončím svoju hru, skúsiš ju, ak to nebude kompletná sračka, tak prečo nie? Ale neviem ani, čo to plánuješ za žáner vôbec. Reassure her that everything is alright. Everything's all right. I just got a little lost in thought. I'll be good, I promise. I'm going to hang around here a little longer. I'll meet you upstairs. See you there. Vision of Salutor. No, potrebujeme nájsť Salutora. Casual hru pro lidi, co moc nehrají, ale multiplayer. Ja moc nehrám multiplayer. Viktor Szulski. Neviem, či som správny recipient od lob. Of those Orlovs. This is Natalia Obolenskaya, and this strangely quiet soul is our delightful Sofia Skawan. Irina is exaggerating. Nice to meet you, Mr. Shulski. The Šulecký. Governor General's daughter herself. How do you do? What can you tell us? Ešte som to tu moc neprehliadol. How are you enjoying yourselves? We can't complain. To sa odohrá v Poľsku vo Varšave. Debutantes were getting Aktuálne a lot už vo of Varšave attention. sa to odohráva. Really? Predtým nie. Ale teraz už áno. Maybe you'll tell us something about yourself. Ne, I need to slip away for a moment. I'm good, nebudem vám hovoriť nič o sebe. What a shame. Seamus, je to Seamus určite. Dobre, poďme sa tu rozkúkať trošku ďalej. Predtým ako budem dialogovať, tak by som sa mal trošku poobzerať tutaj. By som sa tu trošku poobzerať. Ale vyzerá, že tu nič neobjavím. Dobre, tak dáme reč aj s týmto dúdom, so Sergejom. What did we come here for? These soirees are for old people. Good evening. May I? Please, we're not discussing anything consequential. You keep on worrying about yourselves. I intend to make the most of this evening. See, I told you he was in love. Miss Skawan is out of your league, my friend. To say nothing of her father. Old Scowen and I are practically on first-name terms now. You'll see. I'm sure. So, one eye-catching girl has already got an admirer. What does that leave us, Maxime? Not much. The dull, the silly, or, well, the old. En parlant de Ligia Shulska, she just passed this way. Pigs will fly before someone fancies her.
She'd actually prefer Sophia Scowan, according to what I've heard. Well, what do you think? Takže naznačuje, že sestra je lesbička. Disappointed. Introduce yourself. Dobrá možnosť. Introduce yourself. Využijeme zaiste. My name is Viktor Szulski. Well, there we have it. Pride is too low. A ja by som asi občas mal boostovať trošku ten svoj Pride, lebo teraz som skipol asi tak, ja neviem, 6-7 Pride choiceov za sebou a mám zrazu too low Pride. Sem tam by som to asi mal dávať. Especially about my sister. And what are you going to do about it? Nahádžem vám na kredenc. Nenahádžem, pretože nemám dosť Prideu. OK, idem to napraviť, páni. Dajte mi sekundu. Lunatic. Na tieto ženy mám dosť Prideu. Let's go. Ja vám niečo poviem, slečinky. Niečo vám tu poviem o sebe. Are Mr. Szulski? Tell them about yourself. I suspect you want to hear more about the book. We've never met a thaumaturgist before. To tell the truth, I didn't believe they existed. A thaumaturge. Don't worry. But now you do. Well, it depends on what kind of trick you show us, Mr. Szulski. Something continues to elude you, keep searching. Dobre, niečo mi stále uniká. A teraz môžem ísť poslať do prdele hen tých troch. Môžem sa tam vrátiť? Prečo by som im nenahádzal na kredenc rovno? Prečo by som to nespravil? What are you looking for again, lunatic? Prečo ma nazývajú lunatikom? Pardon me, gentlemen. I promised that I would be well behaved tonight. To sa nestane. Prečo stále lunatik, kámo? Chce, aby som vybral kudlu a dopichal ho, alebo čo? To je to, čo by lunatik spravil. Seance poster. A poster advertising the mysterious Madame Samira. The poster surface radiates with the positive emotions of passers-by who've laid eyes on the advertisement, such as curiosity about the mysterious physique and excitement revealed by a quick heart rate. Apparently, Madame's seances are quite popular. Že by to bolo to, čo som potreboval objaviť? Že by? Nie som si istý. Nie som si 100% istý. Pustuje ešte nejaká klietka. Stáke som. A procession of slender legs, a review of colorful feathers and sweet voices. Unlike vaudeville dancers, these beauties make their lovers part with their fortunes unwittingly. Je to vtákes. Fuck yeah. Vtákes páves? Asi nie, v takej... Bol by tam načkaný jak svinia, keby to bol páv. Jak prečo? Však si v kresťanskej krajine niečo iné môžeš byť. Lunatic, zaspievaš im, si moje máma. To bolo Fallout jednotke, keď som hral idiota. Keď tam operuješ s démonmi. No dobrá, ale lunatic je šialenec. Nice, keď ti ľudia hovoria, že si šialenec, tak niečo musíš robiť v živote správne. Škoda, že je to zakopávanie mŕtvol. Nezakopávam mŕtvoly. Isn't that our Mr. Szulski? Stále ma to eluduje. Dobre, tak ideme v tom prípade na ďalšie poschodie. Uvidíme, čo objavíme tam. Pome. Zistíme to hneď a zaraz. How can you be happy in life? To by všetci radi vedeli. A mám ísť vraj dole, find the person with the flaw that the wild spirit is seeking. Find Svetlana in her apartment. Dobre, ale idem opačným smerom najskôr. Skúsim to tu trošku prehľadať. Všetko je zavreté. To lúskanie je doslova nice, že? To lúskanie je fajn. Inak Space, keby si chcel zahrať túto hru,
Ale obávaš sa češtiny, tak Ruda z Paržanského rája už spravil češtinu. Ajíčkovú, ale je celkom slabá. You don't know how very flattering that is. And what brings you to the Imperial? The cream of Warsaw society is here, so I thought it would be worth showing my face. With a name like yours, I'm sure you fit right in. Prečo si to pre Krista poslal 3-krát, Nihus? Someone must have invited you. Jak keby sa tu spamovalo, takže je šanca, že si to niekto nevšimne, že si poslal link, alebo čo? Už mi to vysvetliť? Prečo 3-krát? Aby si z toho všimol, ja to vidím, ale aj tak na to nebudem klikať. Videl by som to, keby to tam bolo raz. Say you know, Svetlana. Poviem, že som prišiel so sestrou radšej. I'm not worthy. My sister brought me along out of pity, I think. And so, Miss Ligia is here too. Why do you ask? No reason. What are you hoping for this evening? Who knows? Maybe I'm keeping an eye out for the future. Spíš se kouknou, obávam sa, že po tretí Balduriam mne cokoliv na chvíľu asi moc neosloví. Best of luck. You'll need it. Keby Rogue Trader mal väčší rozpočet, tak je hádam lepšie ako Baldury ešte. Ale hej, to je iba môj subjektívny pocit. You'll need it since Ligia ended up with the entire inheritance. It not only draws from your flow of pride levels, but will also feed... Ja neviem, čo znamená ten popisok tomu. My sister didn't inherit everything. That's right, in fact. After all, Stanisław had his little black magic book. But I don't see you carrying it. The truth is, the Black Grimoire has gone missing. And you're conducting a search here? Where better to find information than a hotbed of gossip? I cannot disagree with you. Neviem, prečo sa kamoším zrovna s týmto týpkom, keď je to očividný záporák. Neviem proste. Neviem, prečo sa práve s ním bratám a dávam mu informácie, ktoré nepotrebuje vedieť. No dobré, počúvaj, prečo máš toľko jaziev na ksichte, povedz. Zmeníme tón tejto diskusie. Why do you ask? I've heard that Russian officers in training have drunken duels with sabers after hours. No. A very peculiar custom, if that's true. So where did those scars come from? I've led an interesting life. Tak to si mi toho povedal, bráško. Ask what he's doing here. And what are you doing here, Mr. Konečkin? Mr. Konečník. Passing the time. Ah, curious hobby. I'm simply interested in people. Skamoši sa využiješ, zabiješ, vezmeš obie odmieny. Lenže on vyzerá ako hlavný záporák celej hry, tento Konečkin, pravdu povediac. Alebo možno kapitoly aspoň. A doctor, thaumaturge, or policeman could say the same. Your interest flatters me. Who knows? Nič nám nechce povedať, každopádne. The apple hasn't fallen far from the tree, and someday we'll even be friends. How well did you know my tree? We enjoyed talking and lending one another a hand. Who did you say you were to my father? A trusted acquaintance. I supported him with good advice. Though truth be told, he rarely needed it. Dával mu dobré rady, ako napríklad, kde by sa mal prechádzať, keď chce, aby na neho padol barák. Which of my father's decisions would those be? Ones that were good for your family. Perhaps we'll have the chance to return to this another time. Goodbye, Mr. Shulsky. Ježišmária, absolútne nič som z neho nedostal. Zase. Opakovane prehrávam proti tomuto týpkovi.
Ale to je proste tým, že tak je to nadizajnované, že jo. To je proste tak. Suit 237, let's go. Svetluša, ukáž, čo je vo veci. Potrebujem pokecať s istou Svetlušou. Dobre. Thaumaturge never fails me. Tu máme niečo. A row of candles. A row of burning candles, probably for an air of mystery. An image emerges from the flames. A hand dancing over the fire. A gaze that follows it. And lips uttering words of anxious excitement. A promise of capturing. The certainty of success. You will be mine. Who is this about? Tracer, ten Madame Samira, absolútne nevie... A tu je Madame Samira, ale s tou som sa ešte nerozprával, takže pre mňa prekvapivé, že je taký certain, keď nestretol tú osobu. Mysterious book, a leather-bound volume, property of Madame Samira. Quickly jotted words, nervous browsing, illegible notes, and something else, a deed I cannot define. Something is obscuring it from me, as if the book doesn't want to be read. Strange. Strange, low. Where is my fan? Maybe that's enough. What do you want? A ona je tiež Thaumaturge, okay. Covered by the red cloth with images of someone's head. I know one person who can do that. You're not much of a thaumaturge. Cecky. Can't. Have you come here to torment me? Unmask me? I don't see any fun in unmasking you. So what do you want? Čiže nedívajte sa. Nedívajte sa, dobré? Tam sú cecky na obrazovke. Na to ste ešte mali. So what do you want? First point out her salutor. Your siren is quite impressive. Flattery will get you nowhere. Madame, you're being impolite. What about a little competition? We'll see who wins. I'll pass. Prečo sa ono nechce súťažiť? Samira Salutor looks impressive. To say the least, it's serene. It matches her mysterious aura. Potrebujem mať okamžite potrebujem mať tohto Salutora. Behind the mysterious guise of Madame Samira is a thaumaturge accompanied by Sirin, as intriguing as herself. The role of a psychic allows Samira to freely frequent social gatherings that also lure the salutor she is chasing. I think your idea of pretending to be a medium is fantastic. It sounds like I impress you. How many people know? Is that a threat? I noticed a wild salutor here. I understand your being here has something to do with him in particular. Keep your nose out of this. Určite ho tiež chce chytiť, toho wild salutora, ktorý sa tu pohybuje. What do you know about this salutor? Do you know its name? Don't you? A name doesn't tell us much anyway. All that matters is picking out the person in this crowd with the flaw. I know perfectly well. Áno, aj Space. Má iné schopnosti. Celkovo môže sa dotknúť predmetov a vidí, že komu patria tie predmety, aké emócie prežíval ten človek, keď držal ten predmet a takéto. Je to... Oni sú takí kúzelníci v podstate, Thaumaturgovia, vedia všetko možné. To, že majú týchto salutorov, to je iba jedna z ich týchto schopností. The person with the flaw attended the cells, right? So I'm on the right track. Have you finished? Person with the flaw. So the person with the flaw will take part in Samira's seance. The Thaumaturge cleverly planned everything. Nice. Ale nerátala s tým, že sa jej do toho namontujem ja. That's not such a ladylike tone, madame. Maybe we should just let the best one catch that salutor. You mean yourself?
Madame Samira will remember this. OK, každý si všetko pamätá, ty vole. Jo, indie hry a namodovaný starší až staríkovský sú cesta. Ako je to jedna z možností. Koniec koncov, ten stalker, že jo. Technická otázka, mám dropdown list Wage, ktorý obsahuje 100 plus values. Nedá sa v ňom searchovať, neexistuje nejaký spôsob, ako v tom liste vyhľadávať values. Dá sa exportovať, alebo niečo. Ak hej, tak acceleration, nevieš, jak... To by bolo ako v tom meme. You are my best friend now, we are having tacos later. Ten meme nepoznám. So should we finish up? That would be best. And listen to me carefully, Mr. Whatever your name is. Shulski, but you can call me Victor. Now, Mr. Shulski, you will vanish like a bad dream, and I will get back to work. OK. Tak čo keby sme si pokecali, Madame Samira, Trošku ťa pootravujem. Shulski, don't play with me. Videl som tvoj poster. I saw one of your posters. You look different in it. Really? The illustration doesn't reflect reality. How should I take that? No one warned me that I should get in costume for the party. I beg your pardon. I'm just noting that you stand out among these boring guests. Impudent. Just a bit uncouth, I'd say. Do you know the hostess well? Will you leave me alone if I... Nejak sa so mnou nechce rozprávať, mám taký dojem. Svetlana Petrovna invited me, and I am doing my best to meet her expectations. Let's keep out of one another's way. Nope. V žiadnom prípade. Find out who she's going to summon. Ja som zvedavý, že kto má ten flow. Komu môže patriť ten salutor? To je najdôležitejšie zistiť. Are you summoning tonight, dear madame? I only know which one I'd prefer to banish. Shoot. Maybe my Bav sa so mnou. If you manage that, it would spare me a lot of trouble. Now we'll never know. I'll disappear. For now. Zatiaľ. Budem naspäť, neboj sa. Sometimes it's good to let things go and leave other people in peace. For your own benefit. Kokos, čo si taká drsná? Opýtať sa, či je to vyhrážka, alebo to zobrať ako challenge. Berem to ako challenge. I think I'll take up this gauntlet. Dobre, baviť sa s nami nechce, ale je to rozhodne najzaujímavejšia osoba, ako sme tu zatiaľ stretli. Discreet half words, meaningful half smiles, and sidelong glances from behind the fan, merely appearances. The truth is that I found myself in a den of snakes. People must tread carefully here. Yep. Aj hento je haďák, teda rozhodne je to haďák, ten salútor. Rozhodne áno. Došli sme do spálne, tak sa zdá, do súkromných komnát, akýchsi. Prekvapivo pre mňa, hen tam nie je nič, čo by som mohol preskúmať. Svojou Thaumaturge. Dobre, tak pokecáme so Svetlušou v tom prípade. Ale už si to savenem, lebo zase som to nesavebol celý stream. Takže The Outlast Trials nám autori zdražili na 40 ečiek, nenažrané svine. Asi vedia, prečo to robia. Možno to nie je nenažranosť. Then Bautsky replies, General, why don't you shoot a cannon first? That's a good one. I'll have to tell it tomorrow at the Orwoffs. Who might this be joining our conversation? You know, sir, stretnutie looks bosoriek. familiar to me. My name is Viktor Shulski. Bohatých bosoriek. I can see something in your eyes. I was sorry to hear about your father. I'll see you next time, darling. Wonderful party. Tá je podozrivá. Aj tá je podozrivá. Čo majú proti Šulským? I think I've offended the creme de la creme of Warsaw.
This is hardly the creme de la creme. How do you find my soirée? Get to the point. Neštenie. Say what you think of her I soirée. admit I'm getting reacquainted with the social scene. You spent a long time traveling, didn't you? 15 years. Over that time, I got used to harsher surroundings. And believe me, drawing rooms can be just as dangerous as untamed steppes. You've met Anastasia and Marina. What about the others? How is it being part of the Tsar's court? It is a blessing and a curse. Forgive me if I do not elaborate. Keby ste kedykoľvek nevedeli, že o čo tu ide, tak sa kľudne opýtajte, ja vám to rád vysvetlím. Ale momentálne, čo sa snažíme dosiahnuť je... Prišli sme sem, aby sme hľadali svoj grimoire, ktorý nám zanechal v záveti náš otec. A zistili sme, že je tu Wild Salutor, jeden z tých démonov, a radi by sme ho chytili, ale nie sme jediný Thaumaturge, ktorý sa o to pokúša. I've already met several distinguished guests. Madame Samira definitely stands out. She is exceptional, isn't she? Her presence is the crowning glory of the evening. Has anyone else caught your eye? Sorry, cudzo, jak milé niekam prídu a začnú odpovídať ve slohovkách, pretože nechci spomovať ve vietách, tak vždycky umře niekomu čet. Nie, v pohode, spēc, nerob si s tým Have you yet starosti. had occasion to meet the debutants of the season? I'll be sure to seek them out. This evening, Sofia Scowen herself is to grace us. Načo ich vlastne chytáš ako Pokémony viac menej, hej? Viac menej oglop. I suggest you move quickly. The competition is fierce. Akurát som teraz trošku nedával pozor, o čom bola reč. The crux of the matter is that I'm here because of my father. You knew him. That doesn't sound like a question. Of course, I was his customer. I truly am sorry for you. Both of you. The death of someone close is always a dreadful blow. Please accept my condolences. Press her more on the subject of your father. Svetlana Petrovna, I must insist. Can you tell me something more about my father? Mr. Shulsky, I assure you we have the most delectable vodka. Besides that, I warmly encourage you to join Madame Samira's séance. It will be an unforgettable experience. Ja vnímam úplne Trebík. Is that truly Úplne 100% vnímam. I've got no choice but to suffer through tonight. No need to mince words. Takže ona sa mi vyhrážala, hej? Štetka sa mi vyhrážala. Follow Svetlana's thoughts. Svetlana refuses to talk openly with me. Maybe she is anxious about all the gossip-hungry ears around us. Still, I can feel she wants to tell me something. I should watch her surroundings closely. Maybe I can learn something that way. Let's go. Čo to tuto? I felt something. Where is it? Though there is some soot and remnants of burned letter on the cast iron. Her usually steady hands were shaking as her eyes followed the written words. He was watching her, she already knew that. But how dare he threaten her? Agitated, she threw the note in the furnace. Too bad she couldn't get rid of the stalker that easily. Niekto ju prenasleduje. The remains contain the author's concern about Svetlan's condition expressed in a seemingly kind-hearted tone. The message ends with a veiled threat foreshadowing a desire to interfere. What the fuck? Hlavne, že predtým som tadiaľ to išiel a nenašiel som to. A toto som úplne videl, že tuto niečo ja nemohol som to zobrať bez toho, aby som si najskôr s ňou nepokecal. Chcel by som skúsiť nejaké bojové spún, čo ti bráni. One could buy a small town with its spring of pearls. The affection and gratitude of one woman covered by a shame of another. Though an honest gift from the Tsarina,
Svetlana feels guilty every time she sees it. Prečo? Prečo sa cíti vinná vždycky, keď nosí perly od cárovnej? Že by jej ošustila manžela, alebo čo? Že by to tak bolo. Niečo tu ešte... Aha, kufér. Ale raz za čas by som možno uvidel nejakého kamoša, čo by som šiel zašportovať. Aj uvítal nejakého kamoša, čo by som šiel zašportovať. Teda ako mám jedného veľmi dobrého kamaráta, ale ten je viac zaneprázdnený, tak raz za pol roka niečo zahráme. Potrebuješ viacej kamošov? Na zoznam, keď nájdeš. Skús Grindr. Time worn. Thought it looks like new. Probably heavy. The chest is kept at the ready. Svetlana's personal items were put into the chest and then removed, all due to her growing anxiety and uncertainty. Should she pack and leave? Again, a restless hand closes the empty chest and decides to keep waiting. Takže niekam sa chystá spakovať. Z nejakého dôvodu, nevieme prečo. Ale je anxious a niečo má s cárnou. Prežívala úzkosť, keď vidí perly od nej. Chodil som na brazílske jiu-jitsu, ale bol som strašne klavý. Potrebujem asi niečo jednoduchšie. Do toho dojdeš. To je svalová pamäť. Každý je klavý, ak nie je absolútny naturál. Napríklad... Keď začneš boxovať, tak proste nechápeš ten pohyb celý, ale opakuješ ho dovtedy a drilluješ správnosť toho pohybu, kým do toho nedojde, že nezačne ti to byť úplne prirodzené. Ja tiež, keď som začal boxovať, tak som nechápal to otáčanie tela proste, že otáčaš v bokoch telo, keď udieraš rukami. A postupne, ak som to trénoval, že som vykrúcal aj koleno, som tlačil dopredu, boky išli dopredu, rameno išlo dopredu pri zadnom údere, tak do toho dojdeš a tým, že to stále opakuješ dokola, tak sa to naučíš. Co nechápeš na pohybu v boxu? To som povedal nihilus, že nechápem. Povedal som, že nechápal som, keď som začínal. Brazílske jiu-jitsu je hlavne trochu teplý, sevalet po chlapech na zemi. Je to trochu teplé, ale brazílske jiu-jitsu je najefektívnejší bojový systém na svete. Najefektívnejšie bojové umenie. Takže brazílske jiu-jitsu je mi extra sympatické aj tým, že sa tam nemlátiš do hlavy proste. Ako náhle dostávaš pri nejakom bojovom umení stále rany do hlavy, tak sa prerušuje mozgové synapsie. Nie som veľký fanúšik toho prerušovania mozgových synapsí. Človek je potom blbší jednoducho. A v brazílskom jiu-jitsu to nie je, takže rešpektujem to kvôli tomu. By ma zaujímalo, ako hodnotili efektivitu, ale budíš. Tak pozri sa, boxer veľmi nemá šancu, keď nie sú definované podmienky tým, že sa nesmieš váľať po zemi, pretože BJJ týpek si proste láhne na zem a počká, kým ho bude môcť chytiť, kým toho boxeristu, kým k nemu príde. A potom už boxerovi nejak nepomôže, že sa vie oháňať, vieš, jak. No je pravda, je to pravda, no škrcení ti poškodí mozek menej než KO. Myslím, že hej. Čau Rúdke, nazdar, dobré ránečko. Povedal by som, že určite áno. Aj keď ako prerušovať prívod krvi do mozgu tiež asi nie je úplne ideálne, ale keby si mám vybrať medzi zatlačením krčných tepien a rané do hlavy, asi si vyberiem to zatlačenie krčných tepien. Melted candle. The wax has spilled and congealed. To slovo nepoznám. Solidified wax carries the memory of honest grief mixed with fear. Grief, nie brief. However, those emotions were quickly concealed with well-practiced composure. This candle is the best farewell to the deceased that Svetlana could afford. Niekto zomrel, niekto zhebol, niekto prdol na desku. Asi lepší BJJ než BBC. Asi hej. V hospodskej rvačce není čas na dušení niekoho, to je pravda, hej, ale street fight je mimo všetkých pravidiel, takže to by som neporovnával s bojovými umeniami. A čo ninjutsu? Tomu som sa chcel venovať, ale zvolil som si silničnú cyklistiku.
Kámo, chcel by som ninjutsu. Chcel by som si obliecť pyžamo a natiahnuť si kuklu cez hlavu a chodiť v noci po strechách jak ciko v šlapkách. Ale namiesto toho idem do cestnej cyklistiky. To je tiež cool, no? Lego ninjutsu. Áno. To môže byť. Čavírek, zazdar, dobré ránečko. To skôr tebe dobré ráno. Do 2:00 rána sme mali team building a dnes ešte katedrovica, ktorú organizujem. Ja sa respawnem minimálne v piatok. OK, rob čo musíš. Basically same shit, ako myslíš ninjutsu a cestná cyklistika. Čo sa smeješ, ninjutsu je top útočný bojový šport, verím. Len mi to prišlo také vtipné, vieš ako. A Chihuahua je útočný pes. Záleží, ktorá. Je zo satanovej prdele vyťahnutá Chihuahua nejaká. No, poďme pokračovať. Silk pillows. The silk is soft and cool to the touch. The fabric carries a memory of yearned for a lightheartedness, passion and sense of security. Two people found solace in each other here. Two people, Svetlana and my father. Ona trtkala s papom. Hovno. A počkaj, vlastne to mi už povedali, kámo. Keby som dával lepší pozor, tak by som to už vedel. The silk remembers. It remembers the tentative planning, the recurrent doubts, the peaceful sense that everything was as it should be, and other chaotic thoughts caused by passionate intoxication that I'd rather not know. Dobre, takže Svetlana pichala s papom. No wonder Svetlana was reluctant to talk if she's afraid someone is watching her closely. Especially if that someone knows a lot about her and maybe even her pent-up desire to escape. Besides, she had an affair with my father. Maybe I can make her confide in me. Then I'll ask her about what I came here for, the Black Grimoire. Ona by mohla byť odpoveďou na môj grimoire, určite áno. Určite 100% áno, ale kde je momentálne Svetluša? Find Svetlana in her apartment, idem na to. Všetci sme to pochopili? Čomu sa smeješ? Ja som tiež chcel byť kozmonautom, a čumím na cudza, vidíš to. Ranný, ďakujem za gifty, capre Spacemana, ďakujem. Teď mám doma 4 sileničky, včetne Ukrajiny, legendární, a tak bych měl katany a nunčaky na scéne. Bajky sú viacej cool. No počkaj, ale Svetluša nie je tam, Svetluša je tu. Počkaj, ja tu som ešte nebol, ale... Balkóny, chcem ísť na balkóny, uvidíme. A však tu je Svetlana, ty vole. Ma to viedlo niekam úplne do prdele. A máme ešte súkromie. I was looking for you. Do you smoke, Mr. Shulsky? Willis, nepočúvaj recenzie, je to super. Aspoň za mňa je to super zatiaľ. Why don't we dispense with the pleasantries? Call me Svetlana. Viktor. Ask. Úprimne oceňujem, že je tu málo kombatu. Úprimne to oceňujem. Nechcem kombat v tejto videohre. Je tu, samozrejme, tu je ťahový, ale úplne by som bol OK s tým, keby to bolo iba ukecané. The burned note. Who sent it? I only sensed underhanded kindness. Da, the ochrana. I don't know which one of them exactly, if that's what you're asking. I've worked hard at it. Press her, ask when she got the note. The ochrana? It's Chavez. Отделение по охранению общественной безопасности и порядка. In other words, the secret police. I know what they are. I'd like to know what they want. Knowledge. A tu všetci iba držia cigu a nikto ju neťahá. Must be on guard. They infiltrate not only the city, but most importantly, the court. And me and my soirees too, I'm sure. Toto by bolo čisté pokánie pre mňa momentálne, držať cigu a neťahať.
Vedia, že to nie je zdravé, presne tak. Ciga škodí zdraviu, za to ju iba držia a neťahajú. You two had an affair. Two grown-up, lonely people found momentary comfort in each other's arms. But romance wasn't behind that relationship. It was just that we were both looking in the same direction. First, ask about the father's human I face. didn't have the chance to get to know him as a person, much less one who'd show such emotion. You mean love? That? Was it love? I miss him. That's all. What do you mean by looking in the same direction? Zmizla je ciga na chvíľu, ani som si nevšimol. That large Som trouble. si ju možno zobral, vieš. Changed your mind. Požičal som si na chvíľku. About whether or not to pack. Right then, I wanted to escape badly, but that would have had its own consequences. In this game of false appearances, I'm the best. I still don't know how this lovely note ended up in your hands. But in addition, I found a lovely strings of pearls, and on it, your feelings of guilt. Your power is terrifying. Do you know that? Yeah. Talk about the string of pearls. Talk about her feeling of guilt. Toto je to, čo mňa zaujíma. Používa to ako vonnú tyčinku. Your feelings of Takú smradlavú, no. Do they have something to do with the Romanov court? With the whole empire. Ruski mir im podawaj. We, the establishment, perceive the need for change. We want reform. The Colossus is already teetering, but if it falls... La guillotine, mon chéri. But I want to live, Victor. Ideally, closer to the west. Tsarina Alexandra gave you the... Kto má hrozné obočie? You two are close. On určite nie, on má celkom cool I'm obočie. her confidant. Ona vyzerá, keby mala dve. All my Tuto zo spodu I ešte see jedno. how much she devotes to her family and the nation. Yet something has changed. Where was my father in all this? Willingly or otherwise, he was part of the establishment that wanted change and could see revolution before it Je to arrived. tak, Willis. The Ochrana knew about you, hence the note. They must have noticed something. Isn't it time you told me why you really came to my soirée? Ask if Ochrana might have killed your father. Do you think the Ochrana killed my father? Your father was crushed by a building. I don't think that's how the Ochrana works. To je pravda vlastne. What do you intend to do now? Nothing. The soirées will continue. Society has come to expect it. Everything will stay the same. I myself shall manage. Dobre, tak poďme k veci. Kde je môj zasratý grimoire, povedz mi. I hoped you might know something about the Black Grimoire. My father left it to me in his will, but the grimoire has gone missing. No. And the collapsed building? Have you been there? Not yet. However, how hard it is, you should check there. It will give you more understanding than all the investigators put together. My dear boy, I know nothing about Stanisław's book. I'm sorry, but I can't help you. Zase sa mi But vyhráža. I will not let you leave To už druhýkrát. I strongly believe that there's one place you ought to visit. What you find there belongs to you. Thank you. No, thank you for listening. Sexy? Ona je sexy? Či vyhrážanie sa je sexy? Čo konkrétne je sexy? Musíš navštíviť jej lono. Už tam bol fater, tam už nechcem ísť, kámo. Tam už nejdem. To už otrávil fater. Čo je toto?
Father's letters to Svetlana were very tender and romantic. I would not have expected this from him. If these letters had fallen into the wrong hands, they could have done a lot of damage to the lovers. Well. Dobre, každopádne, túto časť questu máme vyriešenú. Teraz potrebujeme nájsť dotyčného, ktorému patrí ten flow. A to zistíme hneď teraz, pretože pravdepodobne ideme na tú seansu. A vieme, že Samira ide mať seansu s tým človekom, pretože má za ľubom presne to isté, získať tohto salútora. I know you. I remember you from books. What's your name? Don't run away. Splendid ladies, distinguished gentlemen, the hour is at hand. With lights dimmed and the curtains drawn, the souls of the dead slowly gather among us. On their command, I will give the chosen among you a tarot card as your invitation to the table. For you, sir? Tarotová karta. Tarot card number 0, the Fool. The card almost burns with the emotion left on it. The Thaumaturge must have put all the hostility she could summon into the card. Hostility towards me. Maybe I will join the seance soon, if only out of spite. Je to určite od Madame Samiry. Fool. Our dear madame is fooling around and thinks you can scare me off. Tá hra te zná. I'm done wasting time on this. Let us gather in secret ritual. Let's not keep the souls waiting too long. Let us also make every effort together not to spoil their visit. Saved. In the dark, Madame Samira asked to cover the windows and dim the lights. The sounds requires a certain aura, as the apartment must be kept in darkness until it's over. Ok, pokecáme s Madame Samirou, určite bude mať radosť. Určite to zlepší náladu. Shusky, don't play with me. Šusky. I'll disappear. For now. Dobre, takže s ňou nič v tom prípade. Don't hurry back. Kámo, čo máš proti mne? Ja neviem, mám ťa pichnúť nožom, aby si prestala byť kyslá píča. Údajne nám tu hrá Chopin. Ale som si istý, že to, čo som vypol v tom gramofóne, Chopin nebol. Mind 3. Ok, dobre. We getting somewhere. Ja tu mám shitload bodov, ktoré môžem investovať. Takže pekne do Mindu si zainvestujeme. Aj tak to bude Mindový démon, je to úplne jasné. Bude to rozhodne Mindový démon. A nemôžem tam už dať viacej. Hovno, prečo nie? Ja to nemôžem odhalkať. Fucking fuck. Ja tam do Mindu nemôžem dať viacej bodov, to je pekný ofajč. To je pekný omrt. Čo by som dal 7 body. Adrenaline rush. Increases inflicted damage by 50% count. Dosť dobré. To si rovno dáme. Adrenaline rush. Aha, to potrebuje 2. Ja som si myslel, že si to dám do toho dobrého oného. Do toho dobrého útoku. Action, reaction. Do action, reaction to môžem dať. Actually. Restores your focus. Lucky Charm je tiež dobré. Aj toto je riadne dobré. Double damage s tým, to je prakticky IKčko. To tam necháme. Dobre. Prečo do toho ale nemôžem dať body? Aby som do toho rád dal body. Find a person with a flaw that the wild salutor is seeking.
is that you, Mr. Victor, over here? Mr. Shulsky, may I have a word? Drž sa, Chemical Corps. My friends and I are just playing Truth Order, and now it's my turn. Won't you dazzle me with your powers? Chceš nejaký razzle-dazzle z mojej strany? As a result of your decision, this path is closed. First, please tell me the rules of this game. Of course, I'm being silly. After all, you've been away a long time. It's simple. Each player in turn must admit a truth or accept a dare. Anyone who doesn't must drop out of the game and thereby loses. And I don't like to lose. Dobre, helpnem ti. Asi, I guess. I would guess that to you, a dare would be the lesser of two evils. How very perceptive. It involves finding out my comrades' secrets. Irina, Maxim, or Sergei. The trick is that you're cleverer at it than I am. Your companions don't have anything against a little ruse like this? It's not deception, it's resourcefulness. In theory, there's no rule against asking for help. Please don't make me beg, Mr. Schulz. To je zase ofisu holobiletka. Prinesla sa ovocní bedínka, no. Jak krysy, kámo. Všetci na to poskáču, hneď všetci banány rozoberú ako prvé, opíčáci. I'll take a look around. Party game. At Sophia's scholar request, I agreed to play Truth or Dare to help her complete her task. She and her companions are only looking for distraction by learning more about each other, but I could use that to my advantage, no akože jednoznačne. Pozrime sa na to, čo to tu máme. Ashtray, full of cigarette butts. The smoking was accompanied by joyful conversation. Sophia's friends were happy she came with them despite her father's ban. They like to watch her clever intrigues that provide them with topics for gossip. These cigarette butts have women's lips marks on them. If only their father saw what they were doing. Sophia spreads her wings when she is out of her father's sight. Watching her scheming is sheer pleasure. A tátovi by sa to asi nepáčilo. Decorative sofa. A very fancy decorative sofa. She sat on the sofa watching the crowd. Usually flirtatious and playful, she felt an overwhelming emptiness at that moment, which was something new for her, a feeling of loneliness, a need to belong. It only lasted a moment. Then she grinned and continued the same old charade. Táto myšlienka patrila debutante. Kto je debutante? Je to niekto, s kým už mám skúsenosť? Jak dôchodci v Lidlu, Monke, true, no. Všetko z toho pravda. Decorative vase. It stands on a piano, but there are no flowers on it. The vase reflects the strong emotion bubbling up in Sergei. Jealousy mixed with fear. Jealousy directed at me, as he considers me his... Čo? Fear that Sophia will ignore him when I'm around. No tak akože dobré, Viktor je 100-krát zaujímavejší ako Sergej. Nie je o tom diskusia. A wooden armrest looks better. A frustrating thought penetrated Sergei's mind as he sat on a chair, watching Sophia from afar. Why did Sophia suddenly start ignoring him? He would do anything for her if she asked. The problem is that Sophia won't speak at all. She takes no notice of him anymore. Dobre, Sergej má nejaký problém a my sme v centre jeho problémov zjavne. Čo to tu ešte máme?
Empty glass. Numerous empty glasses indicate someone here is a fast drinker. Sip by sip, sip by sip, Maxim swings alcohol as he watches the surroundings, focusing mainly on the ladies and longing for companionship. Irina is looking pretty today. Takže chce zmočiť svoj konárik v Irine. Maxim is lonely, as we all are from time to time. He tries to drown his feelings in alcohol, but the effect is the opposite of his intentions. His attention is drawn by Sofia Scalon's friend Irina. No fucking way, kámo, to som toho celkom dosť informácií som tu pozhrňal. Tak poďme to celé vysoliť. Tuto Sofii. Poďme to na ňu vybaliť, čo sme všetko zistili. They're getting impatient. What have you found out? A jeden secret som ešte nenašiel. Maxim only has one thing on his mind. Miss Irina. Oh, I knew it! Might Irina return his interest? I haven't been able to establish that yet. As far as Sergei... Yes? I'll be honest. He'd do anything for you. Speak of the devil. Oh, I was wondering where you'd gone off to. You know Sergei, don't you? We're already acquainted. Mr. Shulsky and I have completed my extra difficult dirt together. At your service. Now time for truth. Je to ona. Je to ona, meaningful question. Sofia seems to be toying with me. She keeps boldly asking about my private matters, looking for strength in her impertinence. I only wonder if she's toying with Viktor Shulsky, the person or the Thaumaturge. Maybe we should not reveal all our secrets to one another right away. Mr. Shulsky, our time is up. Sofia and I must leave for the seance. Madame is waiting. Ja som to vedel, že je to ona. Thank you once more. Aspoň myslím, že je to ona, teda nie som si istý. Ale myslím, že ona bude ten človek z floor. Ale už sme sa raz mýlili predtým, keď sme lovili toho predchádzajúceho démona. I'll have to join that sepulchral table. Either her scheming or her jealous knight in shining armor will help me identify her flaw. No jo. After the game of truth or dare, something flickered around Sofia Scalon, a flaw induced by scheming. It fits. After all, Sofia has a fondness for high society and playing games. No áno, ale... Anciášeho, bimba ušatého, ja by som si rád dal bod tuto do jedného mindu, aby som toto mohol spraviť, ale ona ma tá hra nenechá. Tá hra ma proste nenechá. Čo tu ešte máme? Champagne glasses. Empty champagne glasses. The lips that sipped champagne a moment ago kept uttering cutting words of contempt. Someone clearly regrets marrying the alleged idiot Luisa, but I doubt she is the idiot in this relationship. Shulsky? To som ja. Shulsky. Kde Empty? To neviem. Empty chodí, jak sa mu zlúbi. No zdar Ligia, jak sa máme. Gentlemen? A Ligia sa fakt obliekla, jak kočka, ľúbi sa mi ten jej outfit. The last Shulsky to wear trousers. To nie je pravda. You don't know that. Miss Ligia could yet produce an heir to the fortune. Maybe even with me, if she doesn't tell my wife. But let's talk like men. You intend to take over your father's company, correct? Nope. Definitely no. Mention Puchalski's wife. First, I suggest you mind your own business. Your marriage, for instance.
Perhaps Louisa isn't the ninny you take her for. I beg your pardon? Hasn't it occurred to you that when you leave her at home, she might also take advantage of her solitude? What are you suggesting? You've got a cuckold's horns. Was I being too subtle? I suppose it's true what they say about you. Yes? What's that? You've lost your mind. My pride is too low, kurva. Ináč, už viem, čo mi chýba na tejto hre. Oni sú Poliaci, oni vôbec nehovoria kurva. Čo to má znamenať? What the hell? Ale potrebujem si zvýšiť svoj pride. Jednoznačne potrebujem viacej pride možností. Thank you. I've worked long and hard at that. Good luck with your business, miss. Tak si miel pravdu, všichni si rozobrali banány a k ním mandarinku, jasné, že? I crossed the line. Nonsense. Any progress with Svetlana? Unfortunately, Svetlana doesn't want to breathe a word of it. I'm sure she doesn't trust you. In company like this, that speaks well of her. Why the cold shoulder, Ligia? Tam nie je polský dubbing, nie je tam polský dubbing, Willis. Under my skin. Sú tam iba polské titulky. She's a dreadful schemer. Ligia's reaction strange. Ligia usually refrains from gossiping. She's always been the first to condemn such behavior. What she said about Svetlana may have been caused by Salutor's influence on the environment. Did you know that Papa had an affair with the host of this party? Are you sure? Absolutely. As sure as the Thaumaturge can be. I felt what he felt when, well, you know. Oh, stop! That's disgusting. A takto náš tata šukal so Svetlanou. Hej no, doslova Viktor o tom vie úplne všetko. Ja keby si bol v miestnosti, a keby si mi ležal v posteli, tak o tom vie všetko. Niekedy to má aj nevýhody byť Thaumaturge. Tak konečne vám v rade bude dostávať hejt za KCD. Poliaci šporia z lodky. Tak samo, ako hej, no, pravda. Ale táto hra mala relatívne nízky rozpočet. Na to sa mi zdá, že je dosť dobrá. Mention that you've met Konečkin. Sa rovno mohol volať Konečník, fakt. Ivan Konečkin? What do you know about him? Not much. Len prehodíš dve písmená. Well, in theory, it's thanks to him that we're here. What? Ligia? I know that nothing comes for free, but he really didn't want anything. Yeah, he looks like a real altruist. Stejne sa ten Poláku môžeme smáť, ale pořád tam mají dosť kvalitní hudební scénu. V poslednej dobe hodne zasahujú do craft piv a hry robia skvelé, ako Poliaci sú mílové kroky pred nami, nebudeme si klamať. No pred Slovákmi určite, pred Čechmi ale tiež. You enjoying yourself in this viper's den? The vodka is quite tolerable. I'm observing my own brother taking out his anger on ordinary mortals. I don't know what you're talking about. OK, tak poďme na crème de la crème našej diskusie. Ask about Sofia Skalon. Sofia Skalon, the Governor General's daughter. Do you know her? No, and I don't suggest you make her acquaintance either. Skawon can't stand thaumaturges. How come? Warning, Governor General Skalon is not very fond of thaumaturges. Why, I'm not surprised. Another person who sees an obscure threat in us. Mention Madame Samira. I've taken a long, deep look at Samira. She's no medium. Samira is a thaumaturge on the hunt. On the hunt?
Madame has spotted a salutar that's attached to one of the guests. What kind of salutar? Remember those fairy tales Mother used to read us? And the legend of the golden snake? Yes, Veles. Yes. I'm glad you're here. His name is Veles. Veles, the Slavic lord of the underworld, the god of wealth and schemer. The swear gives him the perfect condition for feeding, goading and plotting. Dobre, takže poznáme jeho meno, vieme komu patrí, ale nevieme, či je ten flow, ktorý ho drží. Ale asi to bude gossip, podľa mňa. A možno nie, možno sa prekvapíme. Veles the Insider is lured by the flow of the schemer Sofia Scalon. In order to capture him, I'll have to play by the rules here, which means exposing Sofia to some steering experience. I sense that the scandal is inevitable. Also hunting for him? I admit I like to have him. I haven't made up my mind. Be careful. I am. That's why I haven't made up my mind. Dobre. I'm going. Môžem si ešte nejak pomôcť. Je tu miesto na sedenie, ale to, že to zrkadlo som neodhalil, to má celkom série. Nebudem klamať. Kurva, tu už asi nič ďalšie nevyriešim veľmi. Tak take part in a seance, čo nám zostáva. Ešte posledný krát trošku pobuzerujem túto Samiru. Shusky, don't play with me. Šusky. I'll disappear. Dobre, pridávam sa do seansy. OK, let's go. Saveneme si to a ideme na to. Som zvedavý, jak toto dopadne, ale tak jednoznačne to musí dopadnúť tak asi, že chytím toho salutora, zo Samiry si spravím definitívneho nepriateľa svojho. To proci nemôžeš pridať bod do toho mind, co to omezuje. Nemám tam políčko na to. Najskôr budem musieť chytiť toho salutora, podľa mňa. Toto je môj prvý salutor a toto je môj druhý bukavač. Môj druhý salutor, ale upíra používam v prvom rade. Upír je taký väčší simpoš. OK, poďme na to, chat, poďme na to. Som zvedavý, že čo z toho bude. The energy is dissipating. Ladies and gentlemen, I am losing contact with these souls. Well, it was the souls that chose me after all. It's true. The gentleman has a card. Samira nás tu ani náhodou nechce. Let us lay our hands on the table. Let us allow our minds to liberate themselves from our bodies toward the edges of the world as you know it. Are you thinking of someone exceptional whom you wish to summon? Nemám ale moc spojencov pri tomto stole. That's exactly the sort of person I had in mind. Oh, is it a long-lost love? Rather a future delightful acquaintance. OK. Budeme hrať na Sergejovú žiarlivosť, zjavne. This has nothing to do with you. Dear guests, I implore you, the souls! Prečo? You lack the dimension force or a salutor, mind one. Jak? Však mám v tom body predsa. Kurva. Kámo, keď to failnem, tak budem nasratý. Irritate Sergej, let's go. Stand here, right now! I accept the challenge right now. Focus on someone you want to make contact with. Nemám dialogové možnosti, tak ho budem musieť srať ďalej, kámo. Jak to dopadne? Jak to dopadne, keď mu nahádžem na credence? Čo si tým pomôžem? Kámo, nepočul si niekedy, že bros before hoes? No dobré, ale nemám inú možnosť, ako ho srať ďalej. Máš save cheat, tak pohoda. Hej, ale ja už nemám žiadne možnosti, ako získať nejaké informácie alebo dačo.
Jak si pomôžem, že mu naháčem na búdku? Now? Choose a location. A duel over me would be truly... Ako jej sa to ľúbi. To je Yes, I think so too. Don't you dare! Tak mám tu ešte aj súboj so Samirou zjavne. Samira nie a nie nás nechať. Supposed to stay away. I was supposed to leave here with Velis. All that work for nothing. Fair trade. Hear her out, OK. Vypočujeme si ju, alebo čo? Ktorú možnosť? Naši chances boli equal, alebo si ju vypočujeme proste? Mňa zaujíma, čo chce povedať. Na druhej strane si potrebujem zvýšiť ten proud level. Čo je pre mňa dôležitejšie v tomto prípade? Je drzá? Je drzá, ale možno na to má dobrý dôvod, kto vie. Toto je určite zahriakne, keď dám tú proud možnosť. A mňa zaujíma, čo chce povedať. Dobre, nasrať. Zvýšim si ten proud inokedy. Tell me, what don't I understand? Do you know who she is? Who her father is? Kurva, tu je ešte jedna proud možnosť hneď za tým. Dobre, nasrať. Ako nasrať. This isn't my first time. I'll free her from her flaw. I know how to end this. You're right. Sophia Skawan was meant to have her flaw removed, discreetly. But I suppose it's too late for that, isn't it? Asi hej. Someone Možno to z nej ešte dostanem. the flaw from Sophia. Who? Take a guess. Anyway, it doesn't matter now. Môžem toho Velesa posunúť k nej, ja neviem. Resolve to hand Veles over to her. Kurva, ja neviem. Ja prísam Bohu neviem. Zachránim ti niečo, keď to presuniem na ňu? Môžem to vôbec spraviť? Ja to skúsim. All right, take Veles. He's yours. Aj tak ho nebudem používať. It's not him I was after, fool. What's done can't be undone. Sophia Skawan is now the center of the scandal. I hope we don't all come to regret it. Fešák. Vyzerá ako Fulgrim z Warhammer 40k. No dobré, takže stačí vám nahádzať na búdku, hej? Improve Thaumaturge. Neviem ani nič improvenúť veľmi. And restores 4 of your hit points for every enemy in the suffering state. Each subsequent action that restores health will restore less of it. Dobre. Nebudem ani nič vylepšovať, ide sa rovno na to. No, šialene veľa bodov, ty vole, šialene. To predpokladám, že s nejakými neskoršími patchmi sa bude asi nerfovať. Sa stáva Nihilus. Len trošku som tomu začal rozumieť, no. Trošku iba. No ešte sme ťa ale nezlomili, čo? Práško. No Veles asi nepôjde úplne dobrovoľne, mám taký dojem. Dobre. Takže tuto má pánko zlomenú morálku a môže mu dať teraz otraz mozgu jeden, ale toho aj tak nedoklepne ináč.
Dobre. Ale ty ho doklepneš. Ale vieš čo? Nie, doklepni ho. Bude lepšie. Aj keď zase... Poď zaútoč na neho. Pau. Dobre, tak som ho vypol. Nebolo potrebné. Dobre som to spravil. Dobre som sa rozhodol. Nestrieľaj, kokotko. Gunom do mňa takto, ale iba jeden damage som dostal. 8! What the hell? Čo to má znamenať? Tomuto sa bude celkom ťažko lámať ináč, morálka, musím povedať. Tak. Ja mu trošku takto. Bubulák urobí bu. No stále buffuje čurák jeden. Mám ho vypnúť, alebo čo? Ešte je skoro. Ešte je skoro na to, aby som ho začal mlátiť. Tak, znova bu. By som ho mohol zlomiť už teraz. Ja ho zlomím, seriem na to. To by teoreticky mohlo oddialiť jeho útok. Jop, zrušil som mu celú akciu, ktorú mal v pláne. Dostal som síce damage od Velesa, ale týpek na mňa nezaútočil a teraz mu strašne nabijem. Strašne mu ho nabijem. Malého chlapca. BIM! 48, get wrecked. Dobre, ako... pohode. Ježišmária, traja ďalší animáci. Ja mám málo života, to nie je fér. Potreboval by som im tú morálku trošku rýchlejšie lámať. V skutočnosti. No, vyzerá to tak, že som in the pickle. Mám tu taký drobný problém. No, má najnižšiu morálku a najmenej HPčiek, ale mierí na mňa gunom. Čo keby som ju vyriešil ako prvú? Tam máš BIM. Zrušil som jej akciu. Hej. Which is nice. Teraz má healne frajer. Toto by ju mohla aj vypnúť. Táto ho dostala, kámo. Tá dostala všetko. Auč. Auč. Dobre, takže vy takto, vy panáci, hej? Vy takto, panáčikovia. Tu máš flákanec a potrebujem, aby ma frajer vyhýloval trošku. Tak, healuj ma, bráško, healuj ma. Bum. Jednu na bradu. To je brutál, že mi ale ruším akciu. Kako za 13 som dostal damage. Dobre, teba tiež vypneme. Nech si nemyslíš. To ma zároveň vyhealoval. Kámo, on nelahol. Not great. On furt žije. On furt žije. Shit. Dobre, musím ťa dokončiť, bráško, nemám na výber. No. Aj keď mohol som radšej asi používať druhého démona, nie upíra, na to, aby som ich doklepával. Enemy defeated, takže cancelled action. Dobre. Bodaj by som ti prerušil tvoj action teraz. Ukáž sa. Čo tu máme? Cast a suffering on enemy if the enemy's health points is at or less than 50%. No.
Potrebujem upíra, aby ma ďalej healoval, pretože budem mať bad time, keď nie. Auč. To vyzerá zle. Ale co? To je ľahký kombat. Daj si to na ťažšie. Bráško, by som mal problém, keby si to dám na tú najťažšiu obťažnosť. 19 heal, to nebolo zlé, upír, boha, ideš jak pílka. Ideš jak pílka, pán upír. Dobre, to by ťa už mohlo vypnúť. Bum. Dostal direkt, že lahol z toho normálne. Just wait until Rasputin sees you. Then you'll stop fighting me. Ladies and gentlemen, as you can see, this evening the souls were particularly restless. The souls have now told me everything I needed to hear. And you, sir, what can you tell us? Apologize to Sergej. Dobrá možnosť. Sergei, please wait a moment. Mr. Shulsky, there are only so many humiliations a gentleman can tolerate. I have reached my limit. Congratulations to you both. Vypadá byť dopotený, ja by som sa mu nedivil teda. Kurva, ale ja som celý čas si chcela do toho len ja som ich tam nemohol dať, kámo. Trošku bullshit, if you ask me. Práve tu low. Takže jediné, čo môžem spraviť, je povedať, že je to moja chyba. Pretože túto možnosť mám zamknutú. Je to moja chyba, všetci. Moja chyba. Na mňa sa dívajte. Ja som toto tu spôsobil všetko. But what was all this for? What's going on here? The guests are complaining, and with good cause, I see. We're terminating this disaster. One moment. First, Mr. Shulsky will explain himself. Mohli to nechať rovnou u adventúry? For my own, freely chosen reasons. I was looking for something here. Tie pride možnosti, mal by som ich používať, ale... Enough wistful chatter. Will the gentleman with Furt mám pocit, že to nie je správne miesto. Nedokafral som to celé, lebo som chytil toho démona, hej. A aj som sa dozvedel grimoáre, čo som sa mohol dozvedieť, ale na každého iného účet som to zahral v podstate. Will the gentleman with the book be living peacefully, or should we show him out? Say they can thrive. You're going to have to escort me out of here. I hoped you'd say that, bookseller. Aj som sa nemusel byť cestou von. OK, musím sa byť. Dobre, s tým som tiež neúplne počítal. A dvaja z nich majú guny, kámo, tomu hovoria ako férová bitka. Hovno. No, máme každopádne veľesa. No ešte ho asi úplne nebudem môcť vedieť používať. Jak som mal tie mind checky zvládnutý, vole, keď som to mal zamknuté a podľa mňa som to nevedel odomknúť. Dobre, start the fight. You gotta fight for your right. Ja tu asi dostanem strašný klepec, ty vole. Jak to vidím ja. Aj keď nemajú veľa morálky, takže možno ani nie. Tak, zlomevšia morálečka, tak. Upír mu bude robiť zle. Oh shit. Ten rovno strieľa ostrými, hej. Tak, dobré. Tak, ty lahneš, hej. Lahni si. A pán upír by ťa mohol doraziť.
Páf. Ok, dobre, upír nemá čo dorážať. Unlucky. Mal som s upírom zaútočiť na niekoho iného radšej. Ale kto to mal vedieť? Dobre, počúvaj ma sem, ty blbeček. Čo do mňa strieľaš furt? Zlomiť alebo nezlomiť? Nezlomiť, musím ho mlátiť. Musím ho rýchlo mlátiť. Tam máš za 6. Ja tam mám šancu na prerušenie actionu, totižto. Kámo, prestan do mňa strieľať furt. Čo som ja? Cvičný terč alebo čo? Všetci do mňa strieľajú. Za 12 heal ešte, že tak. A za 9-1 cez pisk. Furt do toho istého ramena chuj, hej, no kámo, to už ho má jak rešie to pomaly. Tuto. Na ňo by si mohol robiť bu asi. Alebo ešte radšej ma healuj. Dobre, dvaja sú výpatí. To už by nemalo byť také náročné teraz, lebo s troškou šťastia im aj preruším akcie a pôjdu do prdele. Takže som mu prerušil hovno a nie akciu. Bum. A furt na to isté líco, furt do toho istého ramena. A za chvíľku mám po morálke a pôjdem do prdele akurát tak. Dobre, to dorazíme. Tento je hotový. Tak, upír ho už doklepne. Smash face. Tak. Počkaj, on ešte... On stále stojí. To je mŕtkoško. Upír, zabi tohto. Tak. Nie, ale nikomu som neprerušil action, to je strašné. Nič mu není, veď ani škrabanec. Inak teoreticky by som asi ani nemusel vyhrať tento fight, ja mám taký dojem. By úplne stačilo ho aj prehrať, proste si dostal bitku, no to si robil problémy, no to je toho. Tak, vybavené. Easy, ale expo je viacej určite za to, keď im naklepem. Victor, don't scare me like that. Mr. Sulski, are you alright? I think it's time for us to go. I'll snug us a carriage. You'll have a hard time at this hour. I'll drop you off. See, you can always count on Mr. Koniec. Victor. Thank you. That's very polite. Tak je ten Konečkin kamoš, alebo nie je kamoš? Tvári sa, že je kamoš, ty vole. Ale vyzerá jak hlavný nepriateľ. Neviem, čo si o Konečkinovi myslieť. Daj ho dole. Keď dostanem príležitosť, pôjde dole. Thank you for an interesting evening. Čo sa hneváš, boha jeho? I'm sorry it all turned out like this. Not tonight, please. Konieczkin is up to something. Victor, if not for him... He really helped us tonight. I don't want... Je vysvetlí, že máš silné argumenty, nech vie. No, chcel som, pozri sa. Poslal ma do piči. Perception Weekend may pay a visit to Rasputin. Rasputin volá. Hello? Čo keď Rasputin bol hlavný záporák? Hello. Victor? Voronin volá. To nebol Rasputin. Speaking. Victor, Uncle Sasha here. How are you? Mal si haváriu, či čo? Stomping ground yet? I've rediscovered some things like a comfortable bed. The city has changed a lot, as have we all. Dobre, som tu na hodinu angličtiny, výborne. Is retrieving my father's grimoire. Your grimoire? I wish you luck, boy. Is there any specific reason why you're calling me? I wanted to... I need your help, boy. It's a very delicate matter. Are you able to find a moment for your uncle?
Zaiste. Tell him he can say it over the phone. Áno, povedz mi to Maybe do now telefónu. would be a good time to explain it, since you're calling. It's not something to discuss over the phone. Skúsil som, nevyšlo. Zvýšil som si práve aspoň. You never know who's listening. All right, so where should we meet? Remember where I took you kids for donuts? I do. Let's meet there. Maybe we can reminisce about the old days. Better days. See you then, Victor. Thank you. Dobrož, ale tak či tak musíme skočiť za Raspim. Nemáme na výber. Rasputin nás musí dať dohromady trošku. You receive a quest. Price of the friendship. Go to Rasputin to talk about Veles. I'm on it. Si pokecať o Velesovi. Pretože inak mi praskne procesor z toho asi. Tak, kde mám za Raspošom ísť? Tuto je Rasputin, či? Je tu Rasputin? Kde je Rasputin? Early morning. Taylor. Viem ja? Ukáž mi. Že by bol... Ja áno, hovoril niečo, že je ubytovaný v hoteli pri cintoríne. Sa mi zdá. My sme ho asi mali vedieť nájsť. Raz píš, kde si? Who the fuck are you? Flirtatious woman. Hello. Hello. Indeed. Fanciable. Up close, I would even say a solid 8, wouldn't you? I don't know. We'll see when he turns around. May I ask what you ladies are doing? Kámo, aký je dopotený. We're evaluating. Eight it is. They are meant for the D, tomu ver. Čo mám vyťahnuť, vtáka na vás, alebo čo? Čo by ste ešte chceli vidieť? To nasvícení je divné, že chvíli je tam jedna tmavá a jak sa mluví druhá, tak zase ona. No. Ja som si nevšimol nič také. You know, on a scale from 1 to 10, you look quite spiffy, sir. Why are you schmoozing with some sucker who's already suited and booted for his own funeral? And you, lousy fop, got an itch in looking for some philandering at the Marble Orchard, are you? 6, 5... 0. There's nothing here for you. Mr. 8 got some you-know-what, so he caught our eye. And vice versa, I can tell. Get ready for some shellacking, lads. We got a dandy looking for some extra ventilation. And... Ja sa nechcem byť. Not too far from the orchard either. Sir, you have the unique opportunity of becoming a 10. Rozjeb ich, no nemám na výber, boha. Kámo, hneď gany na mňa vyťahujú. Čo je toto za pouličné bitky, kde hneď všetci gany vyťahujú? What the fuck? Kámo. Má 2 morálku. Respektíve Focus. Impertinent Romeo. Admirer Wooer. Dobre. Romea pošleme na onen svet veľmi rýchlo. Na to púde. Tak, urobíme toto a urobíme bububu. A ďalšou ranou ho pošleme na onen svet. Kámo, čo to má za revolver? Však to je 45-ka nejaká. Au, moje rameno. Moje skurvené rameno stále do toho istého, čo má do neho strieľate. Hej. Čo je toto? Prečo nemôžem zautočiť na neho? What the fuck? Ja počkaj, ja môžem. A prečo som u neho zbíjal ten fokus teda? Reduces impact on owner's focus.
Require Dimension Force Deed for to this. Aj takto, on síce nemá fokus, ale ja mu ho neviem zrušiť. Jesus. Dobre, to som si neskoro všimol trošku. Bu na ňo robiť ani veľmi nemusím. Je dosť dobre možné, že prehrám tento fight. Tak na to kúkam. Iba za 2 damage som mu dal. 10 a dostal za 12. Holy shit. Au. Za 13. Au! Už prestaň. Celkom prehrávam. Možno by som mal prestať robiť stále to isté, že jo. A mal som trošku aj blbé RNG teraz, pretože ten hráč nie a nie prerušiť svoj útok a to som mal na 50% šancu. Dobre, aspoň heal za 10 som dostal. Ale to ma nezachráni, som kinda dead, že? Kinda. Tak sa z tohto nejak nevyhrabem. To je na piču. Ležím. Game over. No pojeb. Musím to zahrať nejak ináč. Musím vymyslieť nejaký súboj, ako budem bojovať s takýmito silnými nepriateľmi. Môžem ich vôbec poraziť? To je ďalšia otázka. Možno sú na mňa proste príliš silní. Tak akože dávali mi za 12, za 13, za každú chvíľku idú oni. Mám iba 40 HP, čiže git good. Nemôžem si ani zadeliť, viacej bodov si zober haz. Môžem to preskupiť. Ježiši Kriste. Ježiši Maria, no dobrá. No dobre teda. Otázkou je, ako preskupíme tie bodíky. Ďalšie body tu už, ako hovorím, veľmi nezadelím. Restores 4 of your health points for every enemy in the suffering state. Each subsequent action that restores health points will restore less of it. Ale to je sráčka, kurva. To je sračka. Ani do toho neviem dať bod. Aha, tuto som ešte. A nie, tam som už dal bod. Agony. Sem som nedal ani neviem dať. Už neviem dať žiadne body ďalšie. Hlavne, že mám 5 bodov, kámo. To je fakt úžasné. Tomu to úplne nerozumiem, tomu zadeľovaniu. Dobre, tak jak by som to prerozdelil teda? Concussion nepoužijem, tak či tak. Action, reaction, tu mám čo nahádzaný? Tu som mal nahodený adrenaline rush. Increase inflicted damage by 50%. Tak či tak im nezlomím morálku, to je úplne jasné. Lucky chain. Počkaj, tu som mal čo vôbec dané? Morálku im nezlomím. Old wound. A toto je dobré, tento old wound. Damage over time. To môžem na silného nepriateľa v kľude používať. Tak, to dáme sem. A ono to bude mať teraz efekt, že to bude dvojnásobne zvyšovať Salutorov ďalší útok. To je v pohode. Tohle hold není tu várežba ako last deepok. No to je pravda. To je pravda. Veľká to pravda. To si môžem aj nechať teoreticky. Action, reaction chcem používať, ten by som asi mal používať. Plan detect. Že by aj plan detect som používal.
Mental defense. A to by som tiež mal. Aspoň trošku. Dobre, z každého útoku budem musieť niečo dať. Lucky chance. To nebudem sa spoliehať na luck. Radšej sa nebudem spoliehať na luck. Takže keď je to percentuálna šanca, tak to radšej nebudem dávať. Ale toto by som mohol a to mi bude doplňať fokus. To znamená, že budem dostať nižší damage. A toto nedám vôbec, tento strong attack, to sa mi nepodarí použiť. Reduces focus by additional 1 point if the enemy is in the suffering state. Nie, na fokus to nezahrám tak či tak. Tak toto skúsme. A vôbec im nebudem znižovať fokus, ale budem ich proste iba mlátiť. A suffering potrebujem dať každému z nich. Asi nejde o body, ale spíš o taktiku v boji. Mám taký pocit, že toto by mala byť tá správna taktika. Len to je to, že nie je asi jedna taktika, ktorá vždycky vyhráva. The fuck is this? Čo ste vy zač zase? This is outrageous. Čo sa tu deje? What is this fool? Musí sa rozprávať s ninjami, ale tak to je, chápeš. Chcem. No one can keep us from entering the cemetery. It's a free country. Well, how long are you going to keep wagging your chins? If it's closed, it's closed. Oh, Mr. Shulsky, finally. Say you got his message. I read your message. Ja som dostal tvoj message. I won't talk about it out here in front of these boors. Come inside. You're letting him in, Gravedigger? What the hell is going on? Shut your mouths or I won't open till Judgment Day. This is about your father, you know. Prídem neskôr. Mám tu niečo iné rozrobené. Musím ísť nahádzať na kreden z Romeovi. Romeo must die. A ja musím v podniku nechať nainstalovať profi Wi-Fi zařízení za 9 litrov, ktoré má horší signál než TP-Link za 500. Už to vidím, jak lidi budou píčovať, že jsem to zařídil špatne, ale od matky nemám na výběr. Robíš v rodinnej firme? To hod na ňu, lol. Povedz, to je jej chyba! Dobre. Takže ja som osmička, to už máme prediskutované. Tak, ukážeme prdelku. Tak, teraz dobehne Romeo. Romeo dostane nakladačku, ide sa na to. Dobre. Start. Začneme tým. Zničíme prdel túto tomuto frajerovi. Tak dáme ťa do stavu sufferingu. A asi by som radšej použil teba. Hodíme do stavu sufferingu aj teba. Origin enemy affected by suffering state. Aha. Takže nie. Takže nie. Skúsime to ináč. Ty vole, ale ten je pomalý jak seviňa s týmto skillom. Dobre, nevadí. Vidíme, čo sa s tým dá robiť. Teoreticky by ho to mohlo aj vypnúť. Budem potom každopádne potrebovať niekoho, kto ma bude healovať. Dobre, ty máš tiež túto suffering. Auč. Dobre, ja musím začať používať aj tie ostatné útoky. Čakaj, na teba použijeme toto. To nám prospeje.
ho zabije na šupu. Ale ja fakt veľa dostávam, ty vole. Však ma zabijú. What the hell? No to normálne ma roztrtkali na kašu. What the fuck? To bolo ešte rýchlejšie, ako keď som používal toho predchádzajúceho. Aj, zase iná stratégia na hovno. Fú, pracovať pod matkou znie ako nočný múra celkem, ako hej no. To musím uznať, že súhlasím. Jak sme si tu ďalej za srandu ohľadne operace, ať je rád, že na Slovensku Argentínec šiel na rutinní operácii žlúčníku, lekári je omylom sterilizovali. Ako, čo strašne by sa stalo, kebyže ma sterilizujú. Dieťa už mám, ďalšie neplánujem, v kľude by som mohol byť sterilný. To by nebola taká katastrofa, ale že v Ružinove vyoperovali zdravé oko tomu, čo mu mali vyoperovať choré oko, to mi príde ako väčší problém. Konečne jebať hlava, nehlava. Hlava, nehlava tiež nie je to správne riešenie. Vazekotom je ako bonus, ušetríš 500 € minimálne. Kámo, ja ich skúsim kombinovať. Ja to skúsim ešte raz, ešte jeden pokus. Mám nápad, ako by som to ešte mohol zahrať. Hello, Justin Timberlake. Tak. Ja si myslím, že to dokážem zahrať, len sa musím trošku viacej posnažiť. Potrebujem ten začiatok nejak dať. Start the fight. Toto bol dobrý začiatok, čo som spravil, podľa mňa. Podľa mňa to bol dobrý začiatok s týmto sufferingom. Takto. A potrebujem, aby si ma healoval. To kedy až zaútočíš, ty malá píčo? A vraj to dá iba jeden damage, ty kokos. To si to posral celkom, nie? Jau. Teraz som si všimol, ja mám útočiť najskôr na ňoho. A to môžem s upírom spraviť v pohode. Kámo, ja som nedal úplne pozor. Dobre to bude, uvidíš. Takto toto. Dostanem suffering. Strelí do mňa, dostanem damage ja. Ale... tomuto tiež dáme suffering. Upír mu ukáže, kto je šéfom hneď. Ale ma nezabite, prosím. Tento mi dá strašnú teraz. Ja už to vidím, že dostanem veľkú dardu teraz od neho. Počkaj, a ty si na tom ako? Môžem urobiť toto, ale čo mi to pomôže na druhej strane? Môžem urobiť toto, to bude asi rozumnejšie. Takže teba to vypne, teoreticky. Au. No, ja budem mŕtvý hlavne dovtedy, kým na to dojde. Tohle mne z toho článku dostalo, žlčníky sa na klinice operujú v úterý, ale pán George šiel na sál až v stredu, kdy sa prováděli iné zákroky, spadl na hromadu vazektomie a aniž by sa jej zeptali nebo udělali cokoliv dalšího, odvezli jej na operační sál, řekl pacientov právník. Neuveriteľné, kámo. Kde to žijeme? Moja otázka, kde to žijeme? Ja musím prežiť jednu ranu, čo sa asi nestane, že? A prežijem s jedným HPčkom, cool. Dobre, toto bola zatiaľ najlepšia stratégia. 20 heal! Kámo, ja to možno ešte aj vyhrám. Si hlavne redukujem teraz damage. Tým, že dávam na nich tento útok. To by ho už ale vampír mohol doraziť. Či upír, teda nie vampír.
Dorazíš ho? Nedorazí ho. Ani hovno ho nedorazí. Som urobil chybu. Že? Urobil som chybu však. 14, alright. Plus 10. Nie, nestrieľaj do mňa furt. Ja už to musím doklepnúť. Jak ho môžem zabiť? Musím ho proste zabiť už. Som mŕtvy. Piče, ale už to bolo blízko. Nebolí ťa už rameno? Bolí, kámo, bolí. Ešte raz dám to. Upír je cesta. Ten druhý debil je Šašo. Ten nie je dobrý, ten bazúvač, či jak sa volá. To je Šašo počmáraný, ten mi nepomôže v tomto fajte. Ale toto bolo dobré, toto bolo celkom fajn, len by som potreboval trošku viacej healu. Ale hej, viem, čo mám robiť. Najskôr dáme toho pravého, potom dáme toho ľavého a toho stredného si necháme nakoniec. Start fight. Dobre. Potrebujem 2 až 3. Toto dáva kopec damageu. Začneme s tebou. A ty nás trošku healneš takto. Budeme útočiť tam, kde to platí. Tak, za 14, nech sa ľúbi. Šmík. Iba 3 healy. Oh boy. Dá sa to hrať na pacifistu? Neviem. Kurva, neviem. Ten útok mu strašne dlho trvá. Restore your focus ešte nie. Ešte nie restore my focus. Dvakrát toľko damageu. Ale nehýluje to. Potrebujem trošku RNG. Za 10. Super. Za 15. Kámo, ste sa pojebali úplne s týmito damagemi, čo mi dávate teraz. Prosím, aspoň za 10. Kámo, to je málo. Ja potrebujem viacej. Dobre, to by už malo byť doklepnuté, ak teraz nechcípnem samozrejme, ale strašne mi dávajú. Úplný extrém. Som potreboval nejak zredukovať ten damage, čo dostávam fakt. Za 3 heal! Kámo, to má pojeb. Oni mi dávajú za 15 dardy a ja dostanem za 3 heal, kámo. To je sen toto. Skúsim ho trefiť prímo do kouli. Mohol by som, no. A on stále nie je dead. To je pičovina. Aj bože. Prosím, neumri teraz, prosím. Tak ma strelil dvakrát, kámo. 1 HPčko mi zostalo. To je v piči. Dobre. Viem, čo mám robiť. 4 heal! Keby som nemal takú brutálnu smolu počas celého tohto fightu, tak to dám. Ešte raz, kámo, ešte raz. To neexistuje, že môžem dostať heal v rozmedzi 3 až 20 a dostajem 3x3, 1x4 a oni mi dávajú za 15 damage. Absolútne nič som nedostal pohýlované. Absolútne nič, upír skurvený. Na čo ťa tu mám, kámo? Hodím ťa do smeti, normálne. Zoberiem ťa aj s tou tvojou palicou a natlačím ťa do kontišu. Takto. To ti ukáže, upír, to ti ukáže. Dobre, poďme ešte raz lepšie. Tak, v prvom rade
Toto ti dáva dobrý damage a tomuto potrebujeme zrušiť ten jeho blok. Upír, áno, upír. Upír sa volá ten môj kompanion. Trade disable. Ešte by som mohol pozrieť, ako tomu dám disable týmto ostatným. Náhodou ty by si nevedel bukávač mu zrušiť ten trade. Keď sme pri tom. Nie, nevedel. Permanently disable, dobre. Bukávač je na hovno. Dealing damage using a state ignores the enemy. Resistance to direct damage. Na to je mne nie dobré. Dobre. Len detect. Potrebujem útok na teba. Kámo, on by ho teoreticky vedel aj vypnúť. Len mu to poniekud trvá. Very slow. Nie, žiadne také, že very slow. Toto dáva ale málo damage. Jak to spravím? Na budúce ho to môže vypnúť. My tu urobíme, že sexy. Ja som dostal strašnú nakladačku. Úplne údesnú. 8 heal, no to je lepšie ako 3 zeba. Dobre, vieš ho zabiť? Len tak mimochodom. Vieš ho zabiť, okej. Doom. Dobre, bukávač ho zabije. A ja medzi tým zaútočím tuto na tohto a budem dúfať, že to prežijem. To bolo za 5, to nebolo strašné. OK. Ten dead guy a bukávač išiel z nejakého dôvodu oveľa rýchlejšie, než som čakal, že pôjde. Dobre. It is what it is. Bukávač mi bude musieť asi pomôcť trošku v tomto fajte. Toto je určite správne rozhodnutie a ty mu nie a nie dá poriadny damage, takže upír, prichádza tvoja chvíľa. Zaútočíš ty. Aspoň ma budeš healovať trošku. Dobre, vyzerá to tak, že som vyhral. Ak mi fakt totálne nezdrtí prdel, tak by som mohol byť v pohode. Healni ma za 16, chvala Bohu. Dobre, vyzerá, že by som to mohol dať. Tak. No, nebolo za málo damageu, ale čo už s ním. No tak, daj mi dobrý heal. Prosím. Za 10. 16 života. Čo teraz som dostal 0? Nie, nedostal som 0 damage, blbos. Čo ti spravím? Spravím ti toto. Musím na neho nahádzať každý debuff, ktorý vôbec budem vedieť. Reduces one focus. To by bolo v pohode, ale je to strašne málo. To ma trošku vyhealuje za 3. Kámo, už sa vraciame naspäť k tým trojkovým healom. On to ešte dokáže prehrať, podľa mňa. Minus 2, OK. Ako bránim sa mermomocou. To ma healne teraz. Vyzerá to tak, že to dám, ty vole, ale len tak. Dobre.
Jole, neverím, na 4. pokus som to konečne uhral. Win the fight with fewer than 6 held points remaining. No chvála Ježišu. Dobrá, tuto s buchtami môžem ešte pokecať, či jak? S buchtami už ani kecať nemôžem, zaujímavé. When you walk away, do it slowly. Každopádne, save. Save, quit game. Dobre to bolo dneska, chat. Dobre to bolo dneska. Zabavili sme sa? Ja som sa celkom zabavil. Ja som spokojný, ale zajtra si už možno dáme niečo iné. Možno dáme nejakú prekleňovaciu hru. Streamuje nám momentálne Laco a streamuje nám aj Dark Valkyra, streamuje aj Verča. Tak asi k Lacovi v tom prípade. Posielam vás k Lacovi, priatelia. Hrá tiež Thaumaturge, takže môžete odkúkávať u Laca. Korporáce. Let's go. Som zvedavý, ako to pôjde jemu. Dokonca streamuje aj radiátor. Nemám ho tu, kámo. Nevidím ho live porád. Anyway, priatelia, pozdravujte odo mňa Laca a majte sa krásne. Ja vám ďakujem, že ste tu dneska boli a ďakujem Ranný za gifted sub pre Spacemana. Ďakujem. Vidíme sa znova zajtra, uvidíme, čo zahráme. Možno aj Last Deepok uvidíme. Neviem, v tejto chvíli vám povedať. Každopádne držte sa, užívajte dnešný deň, majte sa krásne. Čus!